Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me a Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ježiš, pamätáte, keď ešte boli listky na autobus? Ešte stále sú. Ešte stále sú? A ne, sú však, už sú všetky tie čipové chujady. Nie, normálne. Ne, dá sa. Dá sa stále, ale už napríklad zrušili 15-minútové listky, podľa mňa, preto máš tento feeling, vieš? Nie, ja nemyslím tento. Ja myslím taký, že ja som v Štiavnici došiel do autobusu, vyšiel si tie prvé dva schodiky a kúpiš ku šoférovi a povedal si, že študentsky dozvolená. A on, ne. Grr. Hey, a ty si ho nemohol otrhnúť? Po ruke, že to čo je? To si nemohol ty robiť nikdy, to ja viem. Ja si pamätám dokonca také, že mal uja takú tú kasu, na nej mal 17 tých ozubených koliečok a ja som povedal, že polovičný na matliare a on potočil tými ozubenými kolieskami, tak ho kľúko robil, že a tak mi ho otrhol. Oh. A to ti robil aj cukrovú vatu k tomu, ne? Preto tie zvuky. Mal tam takú tú starú pokladnú, takú tú, čo vyzerá jak písací stroj. To nie je to. Taká steampunková, brutálna. Inak to je pekná dekorácia do bytu, podľa mňa, takéto niečo. Ja poznám ľudí, čo zbierajú písacie stroje. Hudák konkrétne sa mi zdá. Fakt? Hudák zbiera staré písacie stroje. Čo je ironické. Lebo nevie písať. Nie, no, je ako ja. Hudák je najvyťaženejší scenárista na Slovensku, podľa mňa, ktorý je, že dlho. Áno, hej, no. Tomáš doslova je vyťažený gigantickými projektami. Proste Sedmička písal za všetkých texty. Za všetkých tam. Písal, Lasica nie posledné to... 3 roky Sedmičky nehovoril svoje texty. Staré časy, či čo to bolo? Zlaté časy, hit paráda roka, všetky tieto, všetko to píše Hudák. A píše... Borisa Brambor. Píše, hej, a píše takto. Kámo, nerobte mi aj Borisa Brambora. Áno. Do televízneho, áno, on bol normálne scenarista. Wow. Aj to podcastím, akože pomáhal. Akože ja televízneho robí a píše dvomi prstami takto. Takto píše kámo. Tak sú to hokejisti. No a ešte jeden z nich je bývalý policajt. To je také, že už... Fizel. Hey, no, a ešte je to veľký fizel. Dosť veľký fizel. A ešte aj tanečne naladený fizel. Vlastne obi dva sa tanečne naladený. Ale môžeme si dovoliť, čak buďme normálni. Zasraný, veľký fizel. Presne čo tak. Mi spraví? Čo mi spraví? Ešte aj vulgárny. Spijeme teraz zadarmo? Určite nebude byť zadarmo, ľudia. Však kedy si byl a vlastne on až... To tak... bolo presne, ako si sa dneska odvolal na farme na toho Romana, že vlastne on tam nemôže nikoho ani udrieť, pretože... No, ježiš, ty, ale keď počúvaj, to už povedz akú farmu, lebo ty povieš, bavíme sa o Borisovi Bramborovi, ty povieš slovo farma, ja som NHL-ke momentálne, vieš, na akej farme koho odvolávajú, však Tatár už má zmluvu, vieš. Inak to je pravda, máme vôbec niekoho na NHL farme teraz? Ja moc nesledujem. Máme dosť, lebo však by teraz boli kempy iba a strašne veľa Slovákov neprešlo kempami. Napríklad Filip Mešár ide, on ide do AHL-ky teraz hrať. Ty sleduješ hokej? Kemp, farma, potom sa naháňa, že ono, ale hej, všetci ste veľmi dospelí ľudia, nič nehovorím. Nemajú aj tábory? Alebo vieš také, že... Majú, potom z tých tímov. Určite majú tábory, ježiš, jasné. Napríklad, stavím sa, že tam nepracujú veľa. Blackhawks, oni podľa mňa začínali v táboroch. Typička mali postavené a tak. Že myslíš, že niektorá farma sa volá rezervácia len kvôli tomu, aby boli proste úctivé? Ideš do kempu? Nevolal by som to celkom, že tak, kemp. No. Hej, ale ako, podobá sa. Však to nám Jano Lašek taký hovoril. Taký tematický. Jano Lašek nám hovoril, ne? Že on bol vlastne celý čas bol tam len na tej farme. On bol dlho druhý brankár normálne v týme. Okay. Akože tam ale že nehral. Počkaj, to bolo za Nashville. To bolo za Nashville, či kde? Asi hej. Že? Asi za Nashville. Ale to Jano Lašak bol dlho podľa mňa na tej farme, čo sme práve dneska my vyrábali ráno. Tam bol Jano Lašak dlho. Nie, točili sme Farmu Extra dneska v Markize jednu epizódu. Ale dlhú epizódu. Boha, strašne dlho. Dlhú, strašne. Ja som si chcel vypýtať viac peniaze. Ja sa vám čudujem, že toto za tie prachy robíte. Ja by som to za tie prachy ani nepozeral. Nie, normálne. Nie, to ešte chodil. Normálne. Ty nevieš, koľko za to mám, Gabo. OK, to je pravda. Google má za to Kubo. Možno si na tom lepšie. A ja tiež neviem, koľko som ti hovoril, lebo... Ja keď som opitý, zvyknem prehajnať. Ty si hovoril, že nevieš. Mne si hovoril, že nevieš. Ja už asi tretiu sériu neviem vôbec. A tak pípa to, tak čo, Braško?
Aj, chodí to. A je to fakt, že všimné. To si treba uvedomiť, že to nie sú peniaze, z ktorých žiješ, ale je to všimné. Je to proste jedno z tých deviatich všimných, ktoré ti vyskladajú mesačný príjem. Vieš, že pre teba to nemôže byť až také časovo náročné. Ja som s tým povedal, lebo sa točí ráno. Kedysi, vieš, mi to robilo strašne trable, proste, že vieš, keď ešte nebol Arturko, a teraz ja som s tým nadšený, že 7.30 natáča. Výborné. Ja už som hodinu hore. Dneska som ho stretol na parkovisku, ešte proste 8.50 sedel v aute a sa halúzil. Došiel som o 20 minút skôr, tak som sedel v aute a pripojil som si ho. Hej, Frank, chcem veľký potlesk. Podarilo sa mi, zistil som, dá sa mi spojiť môj nový telefón s mojim novým autom, ale musím stáť a musí byť vypnutý motor. Ale zapnutá elektronika a klíma a všetko toto. A vtedy ho normálne našlo, volá sa Kubos iPhone, som zistil. Uh-huh. A našlo ho, spárovalo, prečítalo mi, že kontakty si zobral, správy si zobral. Neviem, na čo mu bolo, že načítavam, kopírujem správy. No. Na čo sú mu SMS-ky tomu správy autu? Správy teda neviem, ale kontakty ti kopíruje, aby vedelo auto zavolať, komu potrebuješ. No ale dneska... Že ja mu poviem, že auto, sa... volaj. Nie, ano. Ale... No nie, nie, povieš, ale vieš si to vyhľadať. Dneska som sa ale dozvedel, že stačí, keď máš také auto, jak Jakub, že stačí ho ovládať hlasom, pretože trikrát na neho zdiapal, že... Kľúče nie sú v aute, kľúče mám u seba. A prestalo pípať to auto. Ale čo ti neviem, že to ja urobil? Videl si, kedy prestalo pípať, keď som ich ukázal? Hej, to je pravda. Keď som ukázal auto, máš pravdu, že mám kľúče, tak auto, že aha, okej, tak nie sú v aute. Môžeš ma zamknúť. What the fuck? Kristus. Hej, akože... Toto presne hovorím, že ja už nerozumiem tomu, že prečo robia auta bez kľúčov. Akože kľúč je poriti dobrý vynález. Máme to staročiami overené. Teraz robia tie karty, všetko. A to už vidím, keď urobia auto na hesla. Jak tam stojím takde na parkovisku a kričím na auto meno matky za Slobodná alebo dačo, že toto bolo presne akože odpoveď takého môjho dobrého kamaráta, keď som sa raz vymkol v jednu krásnu nedeľu na obed a bol som z toho zúfalý, že proste nevedel nikto dojsť do 15 minút a ja som tam v žabkách stepoval a hovorí mi, že no bracho, keby si mal tú zámku, čo ja, čo je proste na útlačok prstu, tak to je hneď a dojdeme k nemu a že... A pip. A ja že no čo braško, nie je to tvoj byt, alebo o čo ide. A na tretí krát nič, a on že dobre, tak zadal kód a ja že dobre, ten kód, keď vedia ľudia, toto nie je úplne bezpečné podľa mňa. Kľúče sú dobrý vynález. Na parkovisku, ako budeš mať? Preklinal, že nemá kľúče, že vám musí volať. No, vidíš? Hej, kľúče sú super vynález, keď ich nosíš so sebou. No hej, no. Áno, áno. A potom je trošku mal... prúser, keď ich strátiš. Akože... Ale hej, sú super vynález. A keď ja bude taký... auto na heslo, to jak bude fungovať? Že ja dojedem do nejaké nebezpečné štvrce? Pošuškáš mu do onoho, do spekáku. Okolo mňa do 10 hood boys a ja budem... Že... Banan 493. XLK 7ZB. Artur 7... A typci už hej. S motylikom, že čo si vravil? Artur 712. Alebo keď budeš utekať, vieš? Budeš utekať... Štartuj! Náhľa tá typek a ty budeš proste Mária 12! Ešte z polky parkoviska. A náhodou budeme na tom parkovisku niekto tiež heslo Mária 12 a možno máš nové auto. Aj toto, no, ty kokos, to auto ja sa stavím. Lebo s tým, jak sú teraz nastavené tie veci, auto ti povie, že heslo už heslo je slabé. Lebo povedal si, že Artur 712, vieš? A to podľa mňa akože je viacero ľudí, ktorí sa narodili 712 a volajú sa Artur. A vieš čo smiešné? Vôbec sa vtedy nenarodil. To sú iba šťastné čísla? Ne, len som nechcel dať naozaj sný dátum jeho narodenia. To je pravda. By ľudia nevedeli, koľko má rokov. Ale potom aspoň ľahko spoznáš hackerov, budú chodiť po parkovisku a len kričať heslo 1, 2, 3. A toto už nahrávame inak? MBU 1, 2, 3. A ja viem, no ja sa toho bojím. To je také isté ako v hoteloch, ty vole. Ja som vždy tak rád, keď niekde v hoteli mám proste normálny kľúč, ešte najlepšie s nejakou pičovinou zavesenou, ťažkou na tom, aby si vždy vedel, že neodnesem ho, musím nechať na recepcii. Ano. Taký zvon aj zlovi na to. Ja som s toľkými kartami odišiel už z hotela. A hlavne nefungujú. Koľkokrát dojdeš do hotela, pani ti dá kartu, ty sa vyjebíš hore s vecami, pípneš, nefunguje, vrátiš sa dole, dáš jej to, ona, no to sa nám stáva často. Ale ja nerozumiem tomu systému, lebo oni sú zjednoduší to, aby si to akože nehával pri sebe, ale prečo už ľudia chcú akože, aby zaniklo to, že nehávaš kľúč na recepcii? To je veľmi praktické. Ja keď som niekde ubytovaný, tak ja nechcem zo sebou nosiť kľúče. Či to je karta, kľúč, hocičo? Ja nechcem. Mne to robí iba oštaru. Ja proste nechcem vedieť to o tom, zodpovednosť. Aj tak musím tú recepciu prejsť. Tak. Ja ešte by som bol strašne rád, keby nemali tie karty biele. Akože dobre, je to možno, že keď ju stratíš, tak niekto, akože, ale aj tak tam není číslo ísť, vieš, to som chcíš pamätať. Čože nevidíš, ale... koľko kokainu ti ostalo? Hej, no. Ale to nevidím, to robte čierne karty, dobre? Nech vieme, či sa... A s nápisom Miro, jak mal Miro Jaroš na kaveri albumu.
Som teraz videl takéto memečko, že keď ideš niekde cez letisko na dovolenku, tak typek v umývadle, že takto občiansky pral. No. Aj tak ho tie psi targetli, vieš. To oni tá targetnú náhodou, ja som teraz si všimol, že písal to aj, jak sa volá nabuchaný cestuje, nemá mapu, Milan bez mapy. Tak, furt težko, vieš čo, môžeme ma volať Kuba bez kľúčov? No môžeme. Od dneska ma volajme Kuba bez kľúčov. Mám málo prídavných mien, sa mi zdá, že mi dali rodičia. Máš tak, jak Kali si, vieš, Kuba bez kľúčov, otec hadá, ten, čo zabúda, nevie povedať nie. Rozrušovateľ čredného biomu. Áno, áno. Toaletný démon, všetko. Ja si dám všetky prídavky, ktoré sa dajú dať. No tak on to dával, kámo, že ty, keď letíš do US of A, tak už na letenke si vieš nájsť, že tam máš nejaký... SSS, sa mi zdá. To bolo trošku nacistické. Nebolo to také, keby sa pritom nehajluje za tým počítačom. To si mohol odpustiť, ja som polovičný žizbrat, takže toto si prosím, nehajme na úvod, vystrieľajme si to, ale ako ne tak, ako mojich predkov, dobre? Tých nestrieľali moc tam. Nie, tam sa inak riešili problémy. Môžeš hovoriť SSS, ale nehajluje nám to pritom, pre Boha. To znamená niečo ako second security, neviem čo. System service. Hey. Wow! Sensual sexual. Ináč v Južnej Amerike, ak som teraz bol, tak tam sa záchody buď označovali, že baňos, akože, alebo mali také, že SSHH. A to tak trošku z nejakým sa vysmieval SS-akom, vieš, SS, alebo to z nejak SS Heil Hitler vlastne. Alebo skôr to, akože zrovna tam, akože je celkom známe, že sa uchýlili. A je to nejaký systém o hygienikos, alebo tak bol? Niečo. Bolivia, Chile, Peru. Okej, kde sa ti najviac páčilo z týchto? Peru, jednoznačne, tam sa ešte aj vrátim. Ty si bol v Južnej Amerike? Nie, ja nemám rád opraté veci. Ja, tak nemusíš ísť do Peru. Môžeš byť v Chile, vieš. No, akože. Hej, môžeš byť úplne v Chile, brate. Vieš čo, rozmýšľam teraz, Rybička, lebo urobili sme si s chlapcami, že voľný január. Včera sme sa vlastne dohodli, že spravíme to tak. Akože vy traja? Hej, v podstate. Takže chcel by som niekde ísť na mesiac a moje tradičné, že Thajsko, Bangkok by som veľmi rád otočil, ale možno by som aj išiel, že inde ešte, lebo bojím sa toho letu hrozne. Lebo ja sám som veľmi zlý v lietaní a reálne, že si pamätám... Však ty nebudeš pilotovať, bracho. Že tých... Vieš, že kľudne buď zlý v lietaní, to si nikto nevšimne. Keď budeš testovať... Ježiš, ja tam sedím iba? Dobre, nerašené. Ale však... Ale veď, aj keby nie, tak zlietneš, zapneš autopilota a pristaneš. Čo sa ty bojíš 15-hodinového letu? Teraz to urobil takým kamarátkám a tieto pilotské skúšky, že by som nikdy nevedel, že to spraví proste, vieš, to akože naozaj. Arturka zobrali. Arturko teraz, keď letel z Antalie, tak ho pilot, že ježiš, ty si zlatý, poď sem, a zobral ho do kabiny a máme fotky a videá, ako Arturko pilotuje toto. To podľa, čím si to zaslúžil? To podľa mňa urobil kvôli Ivane, takže to bol move na tvoju ženu, bracho. Podľa mňa tiež inak, kámo. Koľkokrát som ja prichádzal? To dieťa sa nebude pamätať presne, vieš, to bol absolútne pick-up line, kámo. To on videl, že túto žena blondína na Instagramerka chce fotky svojho detka. Kámo, on ideme do Instagramerka. Toho. Instagramerka. Vieš, koľkokrát ja som prechádzal okolo tých dverí lietadlom? A ja som super cute tiež. A nikdy ta letuška nepohladkala po hlave, že... Je to môj syn! Je cute ako ja! Vyzerá ako ja! Nie, je cute ako ja a vyzerá ako ja. Áno, to je pravda. To by ho nepustili ani do hajzla, kamarát. Vyzerá viac jak Gabo, ale jak ty, brecho. Vyzerá, jasné. Hej, hej. Vyzerá. Predstavme hostia konečne. Máme už zvukovú, Frank? Dobre, dámy a páni, čaute, šteniatka, vítajte pri ďalšej prekrásnej epizóde Luživčak podcastu. Dneska tu máme veľmi špeciálneho hostia, lebo dlho sme si ošetrili. A odolával som dlho, on sám sa pýtal, potom ja, že nie. Potom ja som sa pýtal. Robil som drahoty. A potom on robil drahoty. A potom nadišla krásna súhra náhod a v tento špeciálny deň, lebo nenatáčame v náš tradičný pondelok, ale je piatoček! Yeah. Žurka, tak konečne sa nám to podarilo. Dámy a páni, obrovský potlesk. Šajmo! Ježišmária, koľko som si vyslúžil tých špeciálnych prívlastkov na úvod. Ďakujem veľmi pekne. Som rád, že tu môžem byť, keď som si to už vyprosil, teda ako Kubo povedal, že som sa niekoľkokrát pýtal. Doslova, ale... darčekové koše mi nosil domov. Áno, lebo som to odkúkal z The Office, že som vedel, že každý problém vyrieši proste darčekový koš. Keď si nevieš poradiť s klientom, dones darčekový koš. Neviem, jak to riešite vy, keby ste tu chceli mať hostia, ktorý nechce prísť, tak čo mu dáte? No. Seriózne, vážne. Ale nie, veľmi pekne ďakujem, že som teda mohol konečne dojsť do tohto kresla a verím, že bez zábava, priateľa. Vítaj.
Ja som vlastne nevedel, že existuješ, kým Kubo nenapísal pred 3 dňami, že prídeš. Tak... Hej, Braško, ja som... Vieš čo, toto je evidentne taká bodka pravdy teraz. Ja som zaznamenal ten follow a hovorím si, že niekto si začal robiť prípravu. A iba prišiel follow, že Gabo Živčák. Je to tak. Toto zažíva, že väčšina hostí. Že reálne, že 2 dny pred Živčákom je, alebo 1 deň, ťa zrazu Gabo followne. Follow ešte aj normálne inak ľudí? Alebo nie, ja od ťa to odídem a ten follow už tam nebude. Ináč, je to možné. No, netočil si, že existujem, Gabo. Jak je to možné? Neviem. Nesleduješ refresher pre Boha? Nesledujem refresher. No tak to ti vôbec nemám zazvon napríklad. Kým tam nie som ja, že na refresher zavolá urobiť nejakého hostia niekde alebo niečo. A pritom je to zaujímavé, lebo málo kto tak proste dabuje do sveta street culture, hip-hopu a módy ako Gabo. Hej, no to je pravda. Je to weird, ja nechápem, ako ja si sa mohol. Ja mám veľké sikavky a nemôžem dabovať, mne by nezobrali do dabingu. Kamo, taký dabky akože, navarím. Akože opýtam sa oca, však on robí akože dabingového režiséra, tak možno, že by mal na to iný názor. Každopádne o tom streetveri mi fakt? To bolo... Fakt? Hej. Tvoj otec je Helena Poledňáková? Alebo Vladimír Kysňov. Sú len dvaja, na celom svete sú len dvaja. Helena Poledňáková, Vladimír Kysňov. Môj otec je Helena Poledňáková, týmto zdravím. Ale o tom streetveri, akože samozrejme mi bolo hneď jasné, keď som videl Gabovú obu, brácho, tak to som ani nepochyboval. To sú nové Travisy. Napríklad. Neviem, či vieš. Určite, jednoznačné. To sú staré Berberixy. No. No a teda, keď si sa zoznamol s mojou existenciou, Gabo, tak na čo si prišiel? Neprišiel som v podstate, že na nič. Že vlastne prišiel som na to, že sa od teba budem musieť z toho strašne veľa naučiť, lebo vôbec sa nepohybujem v tvojom svete. Takže vlastne do tej epizóda, kde sa ja budem učiť. A pritom máme podľa mňa viacej spoločného, ako si myslíš, lebo ja som ťa napríklad začal evidovať v období, kedy vychádzali Svedkovia a Liehovovi a tým... Tam, kvôli Svegu? Áno, kvôli Svegu. Nie, kvôli piťu alkoholu. No, vidíš. No a minimálne v tomto by sa podľa mňa spoločnú tému našli. To určite. A si už aj so mnou. Chceš sa podeliť o svojim včerajším príbeh? Ne, naozaj, akože máme okienko pravdy. Ja si to pamätám ešte? Ja som absolútne nepil. Áno, ja si ešte pamätám toto obdobie. Nie. A nie, to nebolo obdobie, ja som bol taký. A čo ja sa vlastne zlomilo? Nepil celú strednú, celú vysokú sa nepil. COVID. Keď si mala, alebo keď bol? Nie, keď som vedel, ako všetci ostatní majú. A bol som zavretý doma. Tak som doma objavil... Dezinfikujeme. No, najskôr som objavil drinčiky. Že sme si robili s Jukou, že gin toniky a tak, akože. A potom som... Došiel tonik. Potom som objavil whisky. Do obchodu sa nesmelo. Whisky, to bolo čo obdobie... s tým ginom? To bolo obdobie, založil som vlastne nebezpečný obsah, ako začal s tejkom, čo mám takú ešte jednu vec. Tak tam sme začali piť fľašu whisky a sťažovať sa každý piatok na naše zasrané životy. Toľko, že fľašu whisky, však sú, je milión nebezpečných obsahov, kde sú konce neodvysielateľné. Hej, lebo tam bola viac ako jedna fľaša whisky. Tomu ver, sú normálne také, že ustrihnuté v polke vety, že tu musíme kráť. No. Čože? A teraz som znova prešiel zase na novú fázu a to sú vinka. Živé vinka a všetky tieto nové strandy pandy, čo ma teraz chvíľku baví. OK, tak to ti odporúčam Omu. Oma má veľmi peknú selekciu vín, je to na Konventnej ulici v Bratislave a dáš tam aj dobré jedlo. Taký zákusok k tomu. Ja som takto teraz veľmi radostný zákazník Mad Vines. No hej, to je tiež veľmi príjemné. To má Tomáš Šajgal sa mi. Áno, a oni robia aj také rôzne zaujímavé akcie. Ja kupujem Prosecco v Lidli. A Braško, neuveríš, ale ja tu mám jedno, ale také plechúko. No, presne, to je ono. That's my poison. Ja potrebujem kvantitu. 99 centov a plechovica, dovidenia. Veľmi príjemná. Také, to stojí keď... 99 centov? Toto, hej. A to je presne také, že keď si povieš... 30 korún? Nejdem sa go, opiť. Vieš, 15 centov presne. Za plechovku. Do som ešte bez nich hrátal, to je euro 14 tým pádom. No. Som si ani nespojil na tej samoobslužnej pokladni. Taj tieto malé plechovky musíš nosiť naspäť? Úplne všetko. Och. Nie, vieš čo, nemusíš, čo ma veľmi prekvapuje, no. Tak keď si kúpíš napríklad mliečný nápoj, ten Müller Milch alebo tak, jaj, tak to nezalohujú. A pritom to je ešte podľa mňa väčší kus plastu to je, ako toto. Lebo to je hrubšie. Lebo je to hrubé, ako hovado. Mne to prípada hrubšie. To je hrubé, ako hovado, lebo mlieko je korozívne. A piješ Müller Milchy? Pijem, no. A ja to mám rád. Aj to robí to múč. To keď otvoríš, tak sa cítiš, ako na tej farme, čo sme spomínali. Vieš, o 4. ráno ideš do chladnička. Nemôžem, chcel by som. Teraz, keďže cvičím, snažím sa piť viacej tie proteínové, čo tam aspoň vieš, že píšu, že toto je zdravé. Áno, ešte nevidno, bo iba 2 mesiace. Ale vidno práve, že? Ale nevedel som, že jak dlho. To som potreboval. 2 mesiace už sú? To už 2 mesiace? No. A máš nejakú výzvu?
Hej, má nedoplatok na sociálke, tam je druhá výzva sa nezdá. A už aj na zozname zložíkov? Nemám výzvu, cvičím, lebo musím. Už, preto som aj oné, preto som začal vinkovať a prosekovať, lebo ja ako milovník piva si nemôžem dovoliť piť tie kvanta piva, čo pijem. Ty si mega piva pič. No, ja si veľa milujem pivo, strašne. Čo to znamená, Gabo, že keď si išiel napríklad že s kamarátmi na pivo, tak koľko si bol schopný buchnúť za večer? Teraz sme boli na pivko. No. Ja som, mal dve, zatiaľ čo Gabo mal 5. 5. Ja, že dve pivka som mal, že však sme pohode, ne? Však len dve piva sme mali. A Gabo na mňa pozdraví, ja mám 5. A reálne, že ešte mi nechutilo, pil som ho rýchlo. A reálne som to nejako časovo nepobral. A ty si našiel cestu k pivu? Mal som fázu, znečieš cez ten COVID, všetky tieto špeciália, IP a všetko toto super, ale teraz nejako až tak nie. Vieš, kvôli tomu, že to je strašne veľa, ako keby objem. To musíš toho vypiť ten pol liter. Povie človek, ktorý má pol litrový Monster pri sebe, hej, že to je veľký objem. A už si skončila spolupráca s Helom, môžeš mať hej. Na stole. Jo, a nie, ja som to mohol mať stále. Len som si nechcel kúpovať, keď som mal doma kartón. To preto si im povedal, že máš rád tie helkávy vlastne, lebo som mal spoluprácu, čo? To no nie, tie helkávy sú super. Slaný karamelček, čo si to gavol? Nie, ja milujem tu s kokosom, ale nikde ju nemajú. Tu som mal ja rád. Všade na benzínke majú kapučino, slaný kalamér a karamel a ešte niečo. Majú double espresso, to si ja dneska kúpila, bolo to úplná brečka. Slaný gargamel. To by mohol byť dobrý nápoj, slaný gargamel. To by sa mi páčilo. Je to Šmoulinka odporúča slaného gargamela. A taký erotický, jak Viagra v plechovke, veš? Slaný gargamel. Teraz ti zaregistrovala ešte kauzu, že Náka zasahovala na viacerých miestach na Slovensku, pretože... Aj vo Fan Rádiu. Aj tam, ale to bol iný prípad, ale že vraj predávali na viacerých miestach po Slovensku na čierno lieky na potenciu. A to podľa mňa pramení z FTV, šo inak. To sa obráte na citróna, pretože Kamagra tam išla ako teplé rožky. A reálne, že zobrali kuklače nejakých ľudí, čo predávali na čierno lieky na potenciu. Neviete o tom nič? A oni sa nedajú kúpiť na bielo? Nedajú sa kúpiť na bielo, dajú sa kúpiť na predpis. No však, ale to musíš si nechať predpísať? No to si no, musíš, jasné. Ty by si mal ísť normálne na kompletné srdcové vyšetrenie. Áno, áno. A takéto to nemôžeš ty dojsť a kúpiť si diagonu. Koľkým ľuďom ty musíš povedať, že ty nestojí? No, okrem veľa. Svojej ženy, pokiaľ dostaneš tabletku, aby ty stál. To je nonsens. To čo je? Ale zase koľko žien dokážeš pochopiť, potom tebe potešiť, nestojí, vieš? Tebe nestojí, ty ideš do lekárne, tam si v kukle kúpiš, aby nikto nevedel, kto si. A ideš domov? Ale tak myslím také, že klavín a tieto prírodné... Ale, však to je reklama ale, na to no, v telke. Ale akože ako, také bežné, čo sa predávali také gelové, boli že Kamagra presne a potom Viagra, no. No a teda akože Náka zasahuje. Bere ich. Fakt, toto by ma nikde nenapadlo ako business plan. Tak možno chlapcom nestojí a toto Náka vyhodnotila. A to sú také testosterónové hrátky. A jak to predávaš? Stojíš pod mostom a idú okolo ľudia? Nie, stojíte pod mostom. Nestojíte? Hej, typek, tebe určite. Ja vidím na tebe, že... Akože podľa mňa by si mal fakt, že ležať pod mostom a mať postavený putač. Áno, jasné. Idú chlapci okolo, že... Pozitívna reklama, vieš? Zmrzlinár, čo je svoju zmrzlinu, pekár, čo vidí, že svoj chlebík pepe, tak presne, typek, stojíš obrovským kom pod mostom. To je billboard. Paradoxne obuvníkov Simvre chodí bosy, sa hovoríva na Slovensku, takže ťažko povedať. Ty musíš ísť normálne, že ty musíš ísť doktorovi? Aby si to predpísal. A tam je sestrička, tam je všetko? Ty aj v čakarni musíš všetci povedať ľuďom. Nemusíš. Pozdraviť by si ich mal. Hej, a v čakarni sú rozhovory. Opýtať sa, kto je tu posledný. V čakarni sú rozhovory. Jasné. Vieš čo, ja som dosť... S čím ste tu, pane? No to je pravda, to sa nikdy neopýtal. To som moderátor, vieš, a nikdy ma to nenapadlo sa pýtať ľudí. Ja sa normálne bežne bavím s ľuďmi v čakarni. Ale vôbec to nie je zlý nápad, že robiť anketu do čakarne k lekárovi. Jasné, s čím ste tu? K obvodiakovi, že zdravím a vy ste tu s čím? A že no, že ja som si odjebal palec. Môžem byť vulgárny, hej? No, je, môžeš, jasné. Ale to si normálne zober taký bielý plášť a povedz, že si z ministerstva zdravotníctva, že robíš anketu, aby sa zlepšili služby. Bábky, pol hodinu ti bude jedna vypráva. Nechodím, vám ešte porozprávam. Tam stačí, že ty doslova, ale nie, vy si robíte, lekáren, tá čakáren u doktora, u lekára je doslova, že ty si sadneš, veš, dobrý deň, kto je prosím vás posledný, pani zdvihne ruku, ty si zapamätáš, sadneš si. Prejde 20 sekúnd a niekto. Ježiš, to je dlho, no. Druhý. No. A tretí ide. No, ja keď som minule.
A už máš? Už je konverzácia. Iným doktorom. Všetci pindajú si... na to, ako čakajú a čo ich boli pri tom. To je najlepšie. Vždy pani, reálne, že toto sa mi minule stalo, že ja už to takto nebudem dlho čakať s touto mojou bolavou nohou. Aha. Však a pani sedíš. Na mňa. A už si vedel, ja čo Ježiš, jasné, pomeď, čo vás boli, čo sa vám stalo, vieš. A potom si aj vyšetrujem, he? No jasné, viem vám pomôcť, viem vám ublížiť. aké sú moje možnosti, teta? Ale jak si povedal ten biely plášť, tak ja som mal kedysi, akože ako úplne prvú sériu videí, čo som vlastne dostal pre Refresher, tak to bolo, že kam na výšku sa to volalo. A ja som teda ešte v tom čase aj študoval na vysokej škole a som chodil po rôznych fakultách, alebo teda po rôznych výškach. A robil som tam takto rozhovory a presne keď som bol na medicíne, tak som tam došiel akože v bielom plášti. Keď som išiel akože na ekonomickú, tak som tam došiel akože v košeli a tak. Že hral som tento roleplay s nimi nejakým spôsobom. Takže má ste už skúsenosť. Ako sa mi podarí zapadnúť do prostredia, kým zistia, že to nepatrí. Hey. Keď si došiel na fotofoto, tak som mal takúto škatulu Viagry, že som počul, že... že to tu berete, že nechce niekto? Veľký športový bak. Ty bakalár z Rebrin, poď sem, nechceš náhodou... Bakalár z Rebrin. Ja, na Rebrin mi není dobre, keď ty stojí sa jeb, to leze. Zas ale tom, vieš presne, vieš sa dobre hore pustiť a zahrať. Kebyže máš Rebriny, ako xylofón, tak by si vedel zahrať... Keby urobili Rebrinovú symfóniu na Beániu, fotofoš? No jasné. A Citrom mi na to zatancoval, však je bývalý tanečník. By sa točil na... By sa točil. Jaká vakáča, rozumím. Tak poďme tak klasickejšie, ja o tebe nič neviem. Ty si odkiaľ pôvodom výrobou? Zo starého mesta z Bratislavy. Čiže originál. Absolútne, originál. Áno, mám to aj na prstoch vytetované. Som dvaja na Slovensku. Ono, Miško sa... 811? Áno, to je poštové smerovacie číslo. Ja som sa dokonca narodil na Zochovej v tej opustenej nemocnici, už keď bola opustená, ale nie. A vyrastal som na 3 roky hore pri zoologickej záhrade a potom som sa presťahoval s rodičmi do bytu na 29. augusta. Hore pri zoologickej záhrade? Hej. Tože ešte stále jednotka. To je Mlynská dolina. To je stále jednotka. Ne na Mlynskej, no na kopci, oproti. Aha, na tom kopci oproti. Áno, Svetlá ulica. Áno. To je už horský park, nie? Áno. Viac menej. Tam žijú salamandre. Hej. Uh-huh. Ale... Chápeš, beril by si tomu, že Bratislave, v horskom parku, nájdeš ráno salamandru. Všetci tí bežci, sajfovia, mi fotia salamandre, ne? Ja som zo Šťavnice a živote som nevidel živu. Akože vonku. Ja som v Danubii a nebol teraz a tam normálne boli malé jašterice. A nie, že by ich nedochoval, ale tam behali akože. Hej, a to je jašterica. Salamandra je to klenot, to je... Fakt? Mm-hmm. A salamandra je mlok? Alebo mlok. Nie je to niečo. Mlok. Hej, je to je mlok. Okay. A jedovatý. No dobre, ale akože čo ťa musí? On stačí, keď sa dotkne? No hej, ale musíš ju zjesť. Akože musel by si ju zjesť, aby a ti... A to je krásny tvor, prečo by som ho jedol, vieš? Ja si hladný. To príde kríza. A je to pravda inak. V podstate akože to vyzerá ako hot dog, keď si to tak vezmeš. V podstate, hej. To je ale... taký párok. taký prírodný párok. Ale vizuálne atraktívnejšie pre mňa. Párok je proste... Bratislavské parky. Bratislavské parky sú vlastne salamandre. Jak máš spíšské parky, ktoré sú dobre? Bratislavské parky. Takže odtiaľ to nedaleko viac menej. To som dvaja rodení Bratislavčania. Ty a Miško sa tmári. Reálne nikto iný. Áno, a... originálny Bratislavčan. A vlastne on tiež tuším je zo starého mesta. Áno. Nedávno som ho bol. A Tormová není Bratislavčanka originál? Mi sa zdá, že aj ona je. Áno, je niekde z Venuše alebo tak. Ale mali sme tu už viacej Bratislavčanov. Niektorí sú zo Zochovej, druhí sú z Bezručovej. Hej, to sú dve možnosti. Petržalku nerátame ako Bratislavu. Môžeme nie. Sa dohodnúť? Nie, akože môžeme sa všeobecne ako spoločnosť dohodnúť, že Petržalka... Není Bratislava? Kedy si tak ale bolo? Kedy si bol proste Engera oddelený? Áno. To bola dedina. Za Dunajom. Áno. Ale akože ja napríklad mám Petržalku svojím spôsobom rád. Je to taká esencia trošku inej Bratislavy, ale stále má to čaro podľa mňa. Je to akože áno, ale ty to tam odporné. Rád chodíš napríklad do klubovne, uh-huh. Ak ťa môžem natrieť. To áno, povedal, áno. Lebo tam má malý výborný výbeh, som chcel povedať. Áno, výbeh. Rezerváciu malú. Rezerváciu. Malú farmu. Malú farmu tam majú. Kemp. O, tak to bude najlepší bojovník s pieskom v očach, ale... Keď som minule videl dvoch halenov sa hádať a jeden normálne, že pozrel sa na ňo, zobral piesok a šmaril mu ho do očí a hneď potom mu dal bombu. A ja iba, že nice. Hej, dosť prejme. Akože, kámo, kebyže sme v jaskyni stále ešte ľudia a ty this shit is impressive. Very impressive. No a mamička samozrejme, čo to robíš? No, Artur to nebol ani jeden z týchto dvoch. To pozeral oný Bloodsport s Vandamom, alebo taký no. Tam bol. Tam boli, áno, to aj Bruce Lee robil, to špinavé techniky, že vykopol najprv iba piesok a potom ho kopol nohou. A pamätáte si na tie filmy také, že typek si dal
dal si tie one, bandáž a potom si to dal do niečoho, do lepidla a potom do skla. To je kickboxer jednotka. A do niečoho. Bandamom. Také niečo, no, no, no. A na to vždy som sa zhalúzil, že... Nox, sun, kao. No a to sklo nebolo ostré z tej druhej strany? On mal bandáže, preca. Vieš to. Tá bandáž bola že z látky. Áno. By to sklo mu doškriabalo, akože neviem, no. To je také isté, ako vždy, keď som rozmýšľal, že boxer, vieš, keď používaš. Že my, čo sme v živote nepoužili boxer, není reálne väčšia žadza. Že si ublížiš, že si zlomíš ruku. Že si zlomíš v polke túto a že ja budem mať takto ruku divné nejako že, a ten typek bude iba, že okej, okay, dobre, no, odrosím. Akože boxer máš presne takýto, taký ten ďalší plech vnútri, nie? Že to, keď áno, vidíš, no musí sa to chytiť, tak to máš, no. Ja si pamätám, no, to končí tu. Že keď moji spolužiaci... Stále mi to vie posunúť zápestu. Akože vie, ale moji spolužiaci, keď tiež sa chodili akože na stredné, že ideme sa pobiť, tak si dal do ruky, že gumu, akože myslím na gumovanie. Okay. Že aby mal výstlatu tú dánku. Ano, že vieš, že keď niečo proste držíš, tak ano. Ti to podporí ako keby. Neviem, ja som teda nie nejaký bitkár. Však to mne niekto hovoril na nejakom takomto, že tento kurzista sebaobrany, čo mám známeho, tak on tiež reálne, že ale boxery toto, väčšinou to nemáš po ruke. Prvá vec, každý má kľúče. Chyť a takto zdrab kľúče, nech ti trčia kľúče a prívesky von a že máš výstlatú dlaň a aspoň, že doškriabeš ho alebo tak urobíš damage. Hej, a ja, že, ale je... Mňa to bude boleť tu veľa. Áno, mňa hej. To tu bude extrémne boleť. Ja nechápem princíp toho, vieš. To mi mama radila, že v noci, keby niekto niečo za tebou došiel a hovorím, že dobre, tak niekto chudák sa ma dojde opýtať zozadu, že koľko hodina ja mu trafím s kľúčami, vieš. Akože nechcem si toto lajsnúť. No a keď sme pri tom, Arpad je v Prahe, čo znamená... Definitíva, ale on povedal, že definitívne sa odsťahoval, to znamená, že on už sa nemôže nikde vrátiť. On už nemôže ísť na Slovensko, lebo že vraj definitívne sa odsťahoval. Arpad sa odsťahoval? Áno, Arpad sa definitívne odsťahoval zo Slovenska, povedal. Čo tam je tá definitíva, dneska, sa pýtam. Dneska. Jo, je to halúzo. Včera? Mali sme ho tuto, vieš, v štúdiu a presne o tom. Hej, no nedávno bola live, nekedy toto je vonku, ale vlastne pred voľbami tesne. No vonku nie, je to len pre Patreonu. A najhoršie to, že vlastne ja som, vieš, on hovoril, aké je to depresívne, čiže ja som na schvál hovoril, aké je to pozitívne, ako všetko je dobré a že ľudia nie sú takí zlí. A potom idete von a toto zostane, to sa ťažko obhajuje. A typek na nás bliakal cez celú ulicu, že sme proste pandravi a tak. A ja som bol, že no okej, okay, že teraz, že si mi pokazil veľmi proste moje posledné dve hodiny moje reči. Jo, no, absolútne. No a je to momentálne koľko? 5 dní potom a už je v Prahe, už sa odsťahoval. Áno, akože teraz som to akurát čítal, že teda jedine tie definitíve tam nerozumiem. A keď si pozrel komentáre pod tým článkom, takže ľudia sú absolútne jeb. No, akože môžem absolútne povedať, že tam... Ja som dúfal, že vyhneme sa tejto téme. No, že bol tam, štátny že smutok bol ešte len 1.10. preto. Týpek proste, že predpokladám, že do Izraela, že? A clown emoji, proste nožík emoji. No, akože reálne, že také komentáre, že bolo na čase, už sa ani nevracaj, proste. Kedy si jeho problém, že sa s niekým pobiješ a teraz, keď mu dáš nožík emoji, už to je zlé, vieš, že? Už sme ale v tej dobe, hej, je to zlé. A celkovo, akože táto situácia, ktorá po 1.10. nastala zatiaľ, no, ach, nerad by som to zotvoril. No, bude zlé. Ja akože, som akože len reagoval na to. Ja som rád, že nie sú fašisti, že sa tam... No, nie... to, samozrejme, to je najväčšia vec, že tam nie sú... Nie je tam republika, lebo ak by robil niekto nám reálne problémy, tak je to republika. Hej. Sú to, že fašisti by sa cítili oveľa viac pri sile, keby tam boli fašisti. Pochopiteľné, jasné. SNSK, tých už nepovedal, to sú klauni. Sú klauni, ale zase ale to sú strane, fašisti. Áno, lebo z tých 10 ľudí, áno, ale hej, tam lebo... je toľko bývali černou LSNS, ako Kufovci a podobní tak ľudia. Tak SNS je tam iba Danko. Áno. Ale hej, oni budú robiť bordel, ale nie taký. Čiže akože, hej, ja som rád, že tam aspoň nie sú fašisti, no, ale bohužiaľ nám bude... Hej, akože ja som rád, že tam nie je Boris, napríklad, tiež zbytočné, vieš, aby tam bol... No, môj táto tiež povedal, no, je prvá vec. Som veľmi rád, že mne sa splnilo. Akože, hej, chápem smer toto, ale mne sa splnilo, nechcel som, hej, tak, aby tam bol Kolár a nechcel som, aby boli proste Losonoso. Ale akože... A ja tiež. Nikdy som nevnímal až takto tragické voľby, ako teraz popravde. Akože 22% po tom všetkom je pre mňa nepochopiteľných a strátil som nejakú vieru v slovenský. Ja nechápem ani skoro 9 Oľano. To je pre mňa oveľa viac nepochopiteľnejšie ako 22 v smer. Videl som teraz dneska video z romskej osady, ako sa sťažujú, že im stále nedošli tých 500 eur. Čiže možno by som to chápal z istého demografického hľadiska. Ale nie demokratického. No. Žiaľ, aj táto kampaň bola, tohto pol roka bolo tak strašne ťažkého, že v podstate ľudia boli tak zmagorení, že netušia, že
myslia si, že liberalizmus je fašistický a progresivizmus spiatočnícky. Proste no, úplne majú pomilené. Že progresivizmus je spiatočnícky? No jasné. A tak to je oxymoron sám o sebe. Áno, aj fašistický liberalizmus. Aj fašistický liberalizmus. Fašizmus, ale akože... Že wow. Určite nebudem voliť PSK, to sú komunisti zasratí, určite sa nechceme vrátiť naspäť a neviem čo. What the heck. Tak ale akože dobre, musíme povedať, že mali v programe napísané, že keď chceš predávať byt, musíš najprv ponúknuť štátu, čo je fucking komunistické, až to pekné není. To si mohli odpustiť a nemal by nikto na nich túto komunistickú páku, ale toto v programe mali. Ako... Mali, hej, to je pravda. Amen. A ty si kde chodil na strednú, že sa ľudia chodili pobiť s gumou v ruke? Na každú? No. Na akú si chodil ty, že sa nebili? My sme, ja som geodet, my sme mali vytičky. My ty sme sa geodet? Mali čím mlátiť. No hej, zo strednú mám geodeziu. Top. To som vždy obdivoval. Normálne to, ty to je pravda, hej. Si ho zaoštepoval spoza, že čo, problém? A meral si. A nejaký to týpek vedľa, čo stále odmeral. 72, dobre, rekord. A to bolo hodno oštepom potom už aj. To si predstav, že takto by sa to dalo riešiť. Problém? Nie problém. Dobre. Nie, dobre. Ale že na Margo tejto otázky, akože odpoveď, podľa mňa ti veľa povie, ja som chodil v Rakuňa Dolného, ja som chodil na španielský gymnázium Federica Garcia Lorku. Ale teda iba rok som chodil na bilingvál a potom som si uvedomil, že nepotrebujem vedieť fyziku, chémiu a matematiku po španielsky. No es hablo español? Sí, más o menos. Una cerveza. Por favor. No comprende, no comprende. Caña con tapas. Caña con tapas. Akože ja viac rozumiem, ako mám povedať. Ale bolo to, akože tá štvrť nebola nejaká zvláša, akože už sme nežili v takej Bratislave. Ja tam bývam. Na Dolných? To nie, po Dunajských, ale cez Dolné chodím venčiť psa do toho Vrakunského parku, čo tam no, je. No. A vieš, že tam je pekný? A vieš, že tam je Hronska, ne? Krásny. Jakého máš psíka? Korgiho. Jasné. Také malé. Áno, ja mám tiež malinkého. Tak, odzeme. Také má nohy. Také dlhé? Ježiš, minula som strašne nasal kámošku, lebo ona má tiež psa. Ona dal má si jeho podvere? Ona má veľkého psa, vieš, a píšem, že boli sme sa prejsť, že 6 kilometrov. A ona, že my chodíme 15, ale vy máte krátke nohy. A hovorím, hej, vy máme chodiť 15, že nevidno. Aha, ale na nej. 3 týždne. To sa mnou nerozpráva. Dobrý, ale dobrý. Jaj. No. Ty už môžeš rovno chodiť po tých čakárnach a rovno sa pýtať pani, že a vy čo s ksichtom, že? Kubi, ty kakos. Kubi, aký je tvoj? Ty sa zblázne? Aký je tvoj postoj psom, Kubi? Lebo to ja vôbec neviem. Väčšinou stojím pri nich. Väčšinou ti stojí pri nich? Pevne stojím takto, normálne, že a postoj. Dve nohy. A dve nohy a robím mu Áno, a robíš to na uškách alebo na brúšku? Nie, lebo viem, že ty máš rád zvieratka, ale teda akože u psoch sme sa nikdy nebavili, popravde. No my sme mali 14 rokov, sme mali psíka, sme opani a zomrela presne moja pani. Hej, to som sa chcel opýtať, ale dobre som. Tesne sa vymenila s Arturom. Nestretli sa už, ale bol to, že rozdiel pár mesiacov. A niečo ako ja, môj dedo. Určite nejaká časť jej podľa mňa duše prešla do Artura. Minimálne, keď bol babetko, tak som bol, že... On je úplne káva do peč. Normálne, že... Veš, chodil kakáva do rohu. Reálne proste... A to sa im nestalo. Budil ma ráno o 5. Chce ísť von. Ideme von. Ščekal občas, jasné. A vieš, čo chcem mať? Asi výchovného psa ako teda companionship pre drobca, keď bude mať malý, podľa mňa, niekde medzi 4 a 5. Niekde medzi 4 a 5. Necítim nejakú potrebu mu to dávať teraz, lebo sociálne je veľmi zdatný, nebude mať školke problém ani tak. Miluje deti, už teraz sa že teší do školke. Nemá žiadny problém, dokáže, že akože, práve že až príliš cudzí. Dneska s cudzím ujom vyšiel a celý ide, dom. Ide do školky tam pri tebe? Dúfam, pevne verím. Strkám sa im do ryti masívne, takže ako pevne dúfam. Tam som chodil napríklad do školky. Jo, ty si bol u mňa doma a reálne pani dole zo školky, že... Že to je šajmo. A ona, že vôbec sa nezmenilo. A ja, že to je halu za tých 25 rokov, že to sa tak deje niekedy. No. Ja. A robíš si vzťahy v tej lekárni, čo máš vedľa domu? Áno. Ja mám v lekárni, že najlepšie vzťahy. Mne už dávajú také veci, čo to moja doktorka by sa mi to bála predpísať. Jasne, tu máš toto, to odvadne si v pohode. To dostávaš, že Xanax si z Lexaurin. Že lieky na exém, čo mám, tak by som mal mať na predpis. A ešte od kožnej, nie? Že od svojej. No. Čo znamená, že to sú 2 mesiace, pokiaľ sa dostanem k normálnej. Hej. Potom 3 mesiace, pokiaľ sa dostanem reálne, môžem nemať exém od teraz za rok. Mm-hmm. Približne, co sa.
A len proste tam dojdem a vždy robím vec, donesiem prázdny obal z tej mastičky, už vytiskaný. Áno, to je klasika. Že teta, a hram hlúpeho, teta, toto mi došlo, máte prosím vás také? A ona vždy máme to isté divadlo. Roky už. No nemala by som, ale poznáme. Ja mám našťastie na toto ešte mamu, lebo ja mám zase alergiu a to tiež treba predpisovať a mám takého predpotopného alergologa v tomto smere, že nemá elektronické predpisy a nechce sa k nemu stále chodiť, lebo tak to je dosť, akože ja to beriem celý rok tie lieky. A ona teda už pozná takto lekárníka, snažila sa ma s ním zoznámiť, nevyšlo to, nezapamätal si ma, nepredal mi to potom, ale teda musí to ona riešiť. Mm-hmm. Dobre, však to... Mama, dones drogy. Hej, tak. Došli. Nešlapu, ale to aspoň niečo. Ale toto sa mi akože veľmi páči. Toto je asi jediná vec, ktorá funguje dobre, že zavolám doktorke, že došlo mi a ona, jasné, a o minútu SMS-ka idem do lekárne, že dajte mi drogy. Máš blízko pri sebe lekáreň? Ja mám tak, že bližšie ako potraviny. Bližšie ako potraviny. Že rozhoduješ sa niekedy, že idem nakúpiť, že nezoberiem radšej ďalšie lieky. Ešte ja tak dobre bývam, že ja mám akože potraviny fakt, že kúsok, lekáreň, že 100 metrov a ešte máme, že 100 metrov doma mám, že elektro, výborné, že farbiláky, keby som chcel fetovať alebo malovať, môžem hneď. A ešte mám kúsok od domu, že najlepšie železiarstvo vlastne v Bratislave. A veľa pracuješ do železiarstva? Všetko. Nie, ale tak napríklad teraz som, vieš čo, že bol som tam minule a majú tam, že napríklad také, že full vybavenie pre kuchyňu. Že demižóny, kotle na gula, všetko. A teta na mňa pozerá, že čo hľadáte? Že hovorím, akú veľkú čo? Kuchyňu ty zariaduješ? Demižóny a kotle na gulaš. Je kotol na gulaš a demižóny. Ale hlavne, väčšina hlavne ľudí kúpe, že pohár na víno, vidličky alebo takhle. Aj to majú. Ale teta tých 12 demižónov. Hlavne povedal, že býva v Podunajských Biskupiciach a sociálna vybavenosť ako vo Viedni niekde. Ja to pamätávam, že má 100 metrov toto, 100 metrov toto, 100 metrov toto. A za chvíľu si Vružinové. Školku mám 200 metrov, školu mám, že 40 metrov. Ešte chodíš do školy stále? Nie, ale je tam. Chodí sa pozerať, vieš. Ešte mu to nezakázali. Ešte stále môže. Hej, ale no, a bol som tam minule, že teta, že čo hľadáte? A ona, vidím, že nemáte, že odstredivku na šalát. Ona, jak nemáme? Prišla? Boha, nemáme. Objednám? Wow. Objednajte. Že počkajte, dik. Zajtra to bude. A hovorím, že a tam som videl som jej na monitor, že a to bude stať 4,50? Ona, nie, to je naša cena. Hovorím, prečo zajtra som prišiel za 9 eur, takú, čo v Alze stala 28. Nemyslíš vážne? To daj kontakt na tú pani, potom budeme od nej objednávať veci. Železiarstvo Tuček, urobím reklamu. Majú to všetko. Tento program nie je sponzorovaný, Železiarstvo Tuček. Ale akože sú mega. Má to niečo s Rudom Tučekom, ktorý má niečo v Ministry of Fun, čo požičiava techniku na koncerty? Ja aj predávam techniku a železo. Technika. Techniku ako kradnúť železo. Ja skôr rozmýšľam, že železná odstredovačka na šalát. Akože je to železiarstvo, ale majú tam všetko od obuváku cez smaltovaný hrdie. A vy bývate spolu, Frank? Alebo hotdogovač až po vodovodárske trubky. Lebo vieš, čo napadlo mi, že fakt, že železná oceľová odstredivka, to prídeš o prsty hned. Akože tam to je len rotujúca gilotina. Do toho by som nešiel. To si odstredil prsty. Dá si tak, no. Počúaj, tam bol jediné železiarstvo, kde sme kúpili obuvák, taký ten dlhý, kovový, aby sa nemusel zohyňať, ktorý nezohneš on. Vieš, kúpiš v Ikei, prvýkrát obuváš, zvyk a máš L-ko. Tam liati nový. Pri dverách to mám, tým normálne, keby takto dobehol, toho zabijem jednou ráno. Keď dojde náka, tak idú preč. Chlapci, zoberiem obuváka na kávu. No. Pohode, ideme. A na otázku, áno, bývame spolu. Bývame spolu. V jednom dome viac menej. Hej? Viac menej. To čo znamená, že? Ja bývam v jednej časti domu, alebo v druhej časti domu, to je taký väčší dom. Á, okej. Okay. Veľmi veľký dom. Ináč táto naká, oni keď dojdu títo kuklači. Prečo na mňa ukazuješ teraz? Akože Rozkopnú ti dvere, nabehnú tam so samopálmi. A oni vždy vlastne riešia ekonomickú, nie? Trestnú činnosť a takéto veci. Akože nemusia, veď je to národná kriminálna. Idú po papieroch. Čiže oni tam nabehnú so samopálom, rozjebú tie dvere, všetci na zem! Áno, akože... A potom oni odloží samopál a začne v šuflíkoch. No. Akože aktuálne... A číta faktúry? Akože kriminálnu činnosť, čiže hej. Peniaze, drogy, zbrane... Tiež som to teraz riešil na margo aj toho Borisa Kolára, že proste, že došla tam náka, ono to znie hrozne tak agresívne, a to nemusí vždy vyzerať tak, že dojde proste 30 typkov v kuklách a vykopnú ti dvere. Vieš, to môže proste vyzerať aj slušne, že oni dojdu. Je to štát? Dobrý, je Boris doma? Dojde jedna Fabia z roku 90.
92, ty vole. Vyskáče 17 kukláčov. Čo už bolo, že aj meská, aj zelená, teraz to Naka dostala. Proste. Norman dojde, vidú štyria veľmi chudobno vyzerajúci ľudia. 1-2 HTP. HDP. 1-2 HDP. 1-2 HDP u nás. Daňový úrad. A ty si potom akože študoval aj vysokú školu? Áno, študoval. Teda, ale a doštudoval? Ne. To vyzeráš tak. Ďakujem. Ti to rovno to povedať, tá šatka robím ešte to, preto to som ti vyzeráš, že ale, iba študoval. Ale paradoxne podľa mňa ťa prekvapím, pretože ja som nedoštudoval až v takom momente, že som vlastne odovzdal diplomovú prácu a už som nedošiel na pediatrické štátnice. A z toho dôvodu, prečo Jakub začal piť? Z dôvodu covidu. Ja som už v tom čase mal relatívne akože celkom že rozbehnutú tú prácu v refresheri a tým pádom ja už som nemal nejakú ambíciu doštudovať a študoval som na fakulte práva Univerzity Komenského. Doštudoval som bakalára a potom teda na druhom stupni štúdia. Som sa nejako zaciklil na jednej skúške, to boli medzinárodné právo súkromné, skúšala ma dekanová žena a ja som vlastne nevedel, že prenašaný predmet, ktorý som mal zo 4. ročníka v 5., nemôžeš už opakovať dvakrát, ale stačí raz, lebo teda už druhýkrát ťa nepustia. A mne nestačilo teda raz, lebo som nespravil na druhýkrát a oni, že tak to končíte, že jakže končím. A ona, že no vyhadzujeme vás. A to mi povedala takto na skúške, že jak ma vyhadzujete. A ona, že no normálne. A ja, že aj dobre. Tak som vyšiel. Nemáte právo! No, ale mali. Ja som nemal právo. To nemal právo, hej. Áno. Oni to otočili trošku. Nemáte právo, nie, nie. Vy nie, to vy nemáte právo. Áno, a ešte som sa prehlásil na paneurópsku, že akože aspoň to nejako doklepem, ale nedošiel som nikdy vlastne na štátnice. Položil som. Ja som vlastne nebol ani vyhodený z tej druhej školy, ja som že zanechal štúdium. Paneurópsku má moja pani skončenú. Hej, právo? Nie, nie, netuším. Nie, marketing, netušíš? Marketing, dačo, niečo. No tvoja pani študovala, však ona má ony, nie? A má dve. Manažment divadelný a potom ano. Má filmovú, na filmovej to ukončila a ešte školy. Čo? Hej, hej. No ešte túto nejakú, túto... Hej. Toto každý spraví. Ja mám teda bakalársky titul, s čím mi mama povedala, že to ťa ani v potravinách nezamestnajú, tak... Beriem, ako to tak je. Tak robíš refresher. Robím refresher. A tak už tiež akože tak viac menej okrajovo. Je to také, že bolo to dlho, čo som vlastne, ja 7 rokov už robím refreshery a už sme... To je asi jediný. No, je to dosť možné. Dobre, vždy, keď prídem do refreshera, že a bol som tu minule za tým a tým, ten tu už není mesiac. Vždy, keď tam prídem, že s kým som to mal naposledy, ten tu už nerobí. Ale áno, toto je veľký fenomén tej firmy, že tam sa naozaj tí rýchlo kvasení ľudia, rýchlo točení ľudia. Ale na druhej strane veľa dalo, veľa vzalo, by som povedal. Akože bolo to veľmi príjemné. Aj stále to je ešte super obdobie a dostáva ma to aj na miesta, ktoré mám napríklad rád, ku ktorým som nevedel, že si dokážem niekedy vybudovať cestu, ako sú napríklad bojové športy. Čo som si nemyslel, že sa mi niekedy zapáči a teraz akože s veľkou vášnou sledujem všetky tieto MMA, Octagon záležitosti, lebo... To je teraz brutálny fenomén. Ale to je fenomén, vieš čo, ja... Každý chce byť bitkár teraz aj. Ale vidíš to na... Nie, ale vidíš to na tých puberťakoch, že to sú momentálne vzory. Akože môže byť. Presunulo z youtuberov, iš... Tak lebo nemusíš byť moc inteligentýš... Ale je to také, že ja vám poviem, že ja som napríklad už narazil do toho bodu cez tú prvú veľkú fázu covidu, že už som videl naozaj všetky seriály, ktoré som chcel vidieť a filmy som mal nakúkané a už som bol taký, že čo budem robiť a zrazu nejako bol tento event a pozrel som si ten event a hovorím si, že dobre, to nie je až taká hlúposť. Ja som sa tomu dosť vysmieval celý život. Ja som hovoril, že to sú proste moderní gladiátori a že vlastne spoločnosť sa nikam nevyvinula za to, jak fungujeme od tých gladiátorov, ale našiel som tam nejaké čaro a teraz naozaj. Ale mal si pravdu. Sú to moderní gladiátori a my sme sa nikdy nevyvinuli. Stále ľúbiš pozerať chlebary? Stále chceš jesť čipsy a kúkať sa na proste násilie. Ja mám inak strašne rád čipsy. Čak to by nemal. Pre Boha. Kamo, dal som decku prvýkrát čips. Vieš čo? To je normálne, že... Hey. Normálne to bolo, že... A bolo to čipsy? Ako to bolo, takto to bolo neuveriteľné. A takisto prvá to pizza. Bola to tuba Pringlesov. Kamo, prvá pizza, keď si prvýkrát, že vidíš, ako si ľudská bytosť prvýkrát odhryzne so svojej prvej pizze. Wow. Kamo, to bolo normálne, že fakt proste, že takto si odkusol. A normálne, že všetko hned. Brutálne. Vy ste teda akože v tomto smere, čo sa týka pizza alebo burger, skôr tým burger alebo pizza? Toto je zložitá otázka. To je, hej. Fú, to by som povedal, že tak narovnako. Fakt? Pizza, absolútne. Ja som, že sú obdobia, by som povedal. A tiež by som tak povedal. OK. Hlavne ale teraz akože už som dávno nemal, že dobrú pizzu. A ste skôr teda takto. Takže skôr mi donesú domov na donášku dobrý burger ako dobrú pizzu.
OK, a skúsme ešte k tej pici, že ste skôr fanúšikmi takej tej neapolskej, že veľké okraje, alebo máte radi také, že aj takú slovenskú pizzu zvládnete, že napríklad, nechcem uraziť pizzeriu Karla, ale akože oni robia za mňa trošku slovenskú pizzu, ale tvária sa taliansky. A že to, vieš, taká tá není sídlisková, ale má ten slovenský vibe. A potom... Tak ale im vedúci sa divo vezení, ne? Hej. Však Karlo. A potom je ešte taká, ja to volám, že... Pri Karlo. Že turecká pizza, všetky tie kebaby, čo robia. A tak to by som do tejto roviny vôbec nedal. Pide a one, tak robia ešte. Ale oni z toho robia aj pizzu, vieš. To je z tej istej pizzerne. Oni reálne, že majú všetky kebaby, majú meso od jedného dodávateľa, ano. Aj tú pizzu majú od jedného proste človeka a on len proste všade rozvezie tie slicy. Lebo ja som akože napríklad vôbec ani burgerový. Ja nemám akože ráda si žiaden burger okrem McDonaldu. Alebo Five Guys ešte. Pavia som ešte nemal. Nie? Mm-mm. Ďaleko, tož to viedne treba ísť. Hej, pravda. Frank, ty? Nemal som ešte Five Guys, ale burgery mám rád, keď sú dobré. A teda obľúbený bratislavský? Burger? Mm. Som jak, čo je Bratislava. Hej, no. Čo pripravuješ, novú reláciu? Ale nie, tak aj ty si to dneska vypichol, že my sa obaja ideme radi nájsť. Hej, chvíľu som mal. Ale čo to bolo, povedz. Akože bolo to tiež pre refresher a bolo to také, že vyslovene si sa sústredil na jeden podnik a tú prevádzku si nejakým spôsobom chcel približiť. Okay. Teraz to robí čo je presne po mne, by the way. Ale išlo o to, že aj proste... Aj to tá istá vec? Áno. Ľudia ti neveria, keď máš 69 kg, vieš, že... Ľudia boli voči mne skeptickí, potom došiel strico a strico mal, že dobrých 130 a zrazu boli všetci, že a tak nebudeme veriť chudému šajmovi, ktorý je na prvý ty nevieš a ja, že tak nie som, nie, až bol som, nie no. Takže... Čo je desivé, že strico on to fakt aj zje? Hej no. To je absolútne desivá záležitosť. A vyzerá pomerne zdravo. Áno, ale to pôsobilo, takže rozpráva smej sa. Ale zdravo. Nevyzerá, že chodí na infúzie po každom. Vychodiť po schodoch, alebo čo. Hej, ako sa myslíš tak, že morbidné. Že vyzerá funkčne, hej. To... No hej, no potom, čo on zožere, tak bolo mať byť mŕtvy. To je, no hej, to je nonsens. Ja reálne, že čo som sa s ním bavil, ty kokos, že a konkrétne ešte som sa opýtal, že jedno mesto, kde ste boli, takže bolo vidno, že vy ste ráno došli, ty si zjedol, že 9 porcií jedla, a večer ste odchádzali preč. Bolo tam vidieť aj ten gradient, svetla, všetko bolo vidno, že no, dobré. Koľko ľudí, že bolo s tebou. No dobré. A že no vtedy, že no, nie, bol som, že ešte bola, že jedna baba bola s nami. A ty nesleduješ Actiona Bronsona napríklad? No hej. No a Action Bronson dojde na tú prevádzku v tom New Yorku, on zje 3 porcie jedla a za hodinu točia inú a on tam zase je a zase je 2 porcie. Akože niektorí ľudia proste majú apetít. A ja akože ale ja tiež, mám ten apetít. A ja si tiež ale nemám na dobré jedlo. Ale nemám tú kapacitu. Ale presne. Ja nezjem veľa, no. To je taký môj akože deficit v tomto, že nedokážem. A ja som kedysi mal viacej kil, ako mám. Ja som, keď som mal 18, som vážil 104 kil. Fakt? Mhm. Potom ten pervitín, vieš. Čak, ja som biskupic, ak musím ten pervitín skúsiť už konečne. Kámo, veš, ty hovoríš na konci vyčerni, či to urýchli, veš, to zaznam, ty, že to máš. Ty tam. Sice nedvihneš ani tú fľašu magnézy, ale budeš tam. To... Frank, ako dlho teraz, pokiaľ nám nakaza klope na dvere? 3, 2. A sme späť. Dobre bolo? Povedz. Dobre bolo. Výborné. A ty dobre bolo? Dobre bolo. Dobre, ďakujem, že som mohol využiť vašu toaletu, Bani. Ja sa teraz cítim slaboducho, že som nebol kakať jediný. Tak čo, dávam ešte jednu pauzu? Ešte pauzu. Seven hours later. Vieš, čo, podľa mňa to posunieme raz na taký level, že vlastne už budeme sedieť na takých tých hypermoderných japonských hajzloch. Že nebudeme musieť chodiť nikam. Ja som zvedavý, čo tak naozaj bude tieto hypermoderné hajzle v Japonsku, lebo teraz tam mám naplánovanú cestu, ešte som tam nebol a som veľmi zvedavý teda. Kedy ideš? Kam? 2. novembra idem s partnerkou do Tokia. Krása. Hej, to je taký môj akože, myslím, že veľký cestovateľský sen, ktorý ešte nemáme nejakým spôsobom splnený. No, nie jeden slovenský youtuber visí zájazd do Japonska. No, kde sú lové? Si vyhral stavku? Sme? Áno. No, tak. Čo si sa stavil? No, nemôžem povedať. Vlastne, to je jediné, čo ho drží od toho, že mama fucking zobrať do Japonska, je to, že je to taká dosť kontroverzná stavka a skrátka, aj keď priznáme to, že prehral stavku a zoberieme do Japonska a budeme chcieť z toho robiť nejaký kontakt alebo niečo, tak v podstate
Stále nemôžeme prezradiť, o čom je tá stavka. Ja si potom viem hocičo predstaviť. Japonsko je, to je sen, no. Tokio tiež. Ja som strašne zvedavý, lebo hrozne veľa ľudí mi povedalo, že s mojou mentalitou tam bude mať problém, pretože tam naozaj sú ľudia vrej naprogramovaní a že proste keď chodia takto, tak nemôžeš ísť takto. Že proste je to problém, vidíte, ja som udral do mikrofónu. Ale teda akože že vrej naozaj ten počet ľudí tam hrá svoju úlohu. Ale ja mám rád takéto overcrowded mesta, akože mne to imponuje a som toho fanúšikom. Mne to nevadí. Akože som povedal, išiel by som si to pozrieť, všetko toto práve kvôli tomu, že vlastne fakt sa cítiš, že naživo hráš Cyberpunk 77 a je to úžasné, ale asi by som potom veľmi rýchlo by som sa pakoval niekde na nejakú Okinavu alebo tak do Čiliku, pekne do klubu. A máte nejaký cestovateľský sen? Ameriku ja chcem ísť veľmi, aj moja pani chce ísť veľmi Ameriku, a ona už bola samozrejme. Ja už bol dvakrát, aj južnú, aj štáty, aj Kanade. Mne tie dlhé lety, mne to proste, fakt mi to nesedí. Fakt, sú tabletky. Pozri sa, on má dobrý vzťah s lekárnikom pri dome, on ti donese čo chceš. Nemôžem si dať tabletku na spane a nechať Ivanu s démonom zavretú v oceľovej tube vo vzduchu. Nechaj démona s fokromcom. To je, akože, ja netuším, vôbec netuším, prečo ľudia cestujú s deťmi do 5 rokov. To decko nebude mať žiadne spomienky na to, že niekde bolo, akurát ťa otravuje. Ale môže potom keby som ja cestoval s Martin teraz, že ideme, nech môj 5-7 mesačný má zážitky z Južnej Ameriky. Hej, ale tiež akože, vieš. Ale potom tvoj syn bude môcť pred kamerátmi flexiť, keď bude mať 14 a oni pôjdu niekam, že ja už som bol aj v Amerike. Skôr ide o to, vieš, že akože tých svokrovcov je iba istý počet dní, koľko zvládnu s ním. Pokiaľ proste, vieš, on ich ubehá, on ich zničí. To akože už tretí deň nemajú kríž. Ale to je win-win situácia. Ty si nemal psa, alebo keď si išiel takto po Južnej Amerike. A ja bym furt niekde psa. No u mojich rodičov. Koľko si bol? 2 týždne. 2 týždne. No. A toho mali skoro 3, lebo ja som ho tam musel odniesť a potom po ňa aj prísť, vieš, že nebolo to len tak. Áno, rozumiem. No mali ho 3 týždne. Lebo ja toto tiež akože som musel nejako doriešiť vlastne aj s partnerkynými rodičmi a teda, lebo to ideme tiež na 12 dní a máme psíka a proste je to a také, že... dáš hoci kde? Ale dáš, ale nedáš ho napríklad do hotelu, aj keď je malý, lebo napríklad povedali nám v hotelu, že ho musíš vykastrovať. 60 eur na deň. A musí akože, byť cvik. Musí byť cviknutý, no? Nemôže tam byť nie cvik 5. No. A toto ja mu ešte nechcem robiť, on mal iba teraz rok a akože príde mi to ešte trošku, že moc. Akože nerobí to až tak často, samozrejme obcuje iba s hračkami, lebo na ten išteka a tie teda nemajú záujem, hovorím mu, že do konca života bude paniť, ale nevadí mu to, takže... My sme nechali Artura, koľko mal, pol roka? Nechali ste? Hej, rovno? Jasné. Je nás ozaj miliard. Malo by to byť povinné. Je kľudnejšie na hry. Jak v Číne. Áno, nehaďže piesok do očí. Jo, kľudnejšie proste, vidíš to. Nehaďže piesok. Tam vieš poznať nevykastrovaných chlapcov na hry. To je jasné, to si čo hádže ten piesok. No ale však akože môjmu psovi je lepšie u mojich rodičov ako u mňa. Vieš, to je presne, keď dáš decko starým rodičom. To ja presne prídem, že... Hovorím, nedávajte mu nič iné, len tie granule. Ano. Tu sú granule. Jasné, on je. Celý deň, noc je na dvore, vieš, s druhým psom, lebo že naši majú akože fenku, ajšu. Hrabe, kde chce, vieš, nikto mu to nezakáže. Také dieriska, potom mám ja po dome, kým ho to týždeň odnaučím, že po zahrade. A jasné, že prvé, čo prídem, že idem ho zbaliť, zoberiem tú misku, kde mu majú dať granule a tam také masné oko na okolo. Umyť to neviem, čo mu tam dávali. Vieš, to, žemlovku, si to... žemlovka ostala normálne. To, hej, no, ja keď prídem, one, že ho beriem, tak on sa zubami nechtami drží koverca, nikam ja nejdem, vieš, zbláznil. To ja som bol teraz len v Prahe, vrátil som sa a pes mal zapálený pankreas kvôli tomu, že presne mama mu dávala masné kuracie prsia a teda, takže dobre, s kožou. Vieš, môj pes, si videl môjho psa? Je maličký. Je veľmi maličký, má 1,9 kg. Ty máš čo za psa? Čivavu. Ale strašne zlatá. Malý drobo. Make a move. Malý Ufko. Volá sa podľa môjho obľúbeného nemeckého repera Ufo Dreisecht Eins. Tak ja som chcel vlastne psa, ktorý bude malý a veľký zároveň. A ja mám také, že okorgáčok sa hovorí, to sú veľký psi v malom tele. A je to najmenšie stredné plemeno. Takže vlastne ten pes splňa kategórie všetkých plemien. To už je veľká matematika na mňa. Najmenšie stredné plemeno. Mi to príde presne, ak postupová matematika, aby si obhajil, že máš psa, ktorý proste vyzerá, ak vyzerá. No, je to presne, že stredné plemena sa rátajú o 10 kg vyššie a korgi má presne mať 10 až 12 kg, má mať tú dobrú váhu v dospelosti. Ale teraz ešte nemá. Koľko má teraz? 10 už bude mať. Hej.
tak mi to prejde, vieš, že ty dojdeš a povieš, toto je môj pes. A Gabo dojde, toto je môj pes, bez mapy, ničiteľ svetov, tretie najvyšší zo stredných ráz. Dobre, chápem. Krátkonový trháč. Jo, chápem, všetko. Babo Balič, Ríšava Kunt. Je to on. Ale však má toľko mien, však, ako to volá? Marťas, Marty Party, ty mu hovoríš Martimer, či... Morty. Mortimer. A bol si niekedy na cvičáku? Ja, on má ten šteniací kurz, má urobený celý. No. Normálne má certifikát, na 97 bodov zo 100 spravil. A teraz by som vlastne mal s ním ísť na ten tínejžerský. Tom by nikdy nedospel, pokiaľ nespravíš šteniací kurz, tak proste nedospel. Hey. Reálne, to nepustí. Jo. Ale tak... nespustia tie hormóny. Ale tak hlúpo ho otvárali, že som vlastne nemohol nabehnúť na prvý mesiac. Takže čakám, kým budú otvárať druhý. Lebo mám kúsok od domu cvičisko, aj dobre cvičisko, akože za dobré love a tak, len no hovorím, že to je trojmesačný kurz, musí tam s ním chodiť, že každú stredu na hodinu a nevychádzalo mi to tak, že by som tam mohol byť. A ešte sa teda ako čerstvého psíčka opýtam, že tiež si toľko peniazy už nechal veterinára? Práve, že ja zatiaľ ešte dobre musím poklepať. Ježiš, tak to si naozaj poklep, lebo... Vždy, keď prídem, tak tam nechám minimálne padika. To podľa mňa za dobrý deň platíš u veterinára 50 euro. Ale chodím tak, že na očkovanie a tak, čiže... To trendy má, kámo. No. Trendy a bilión. Áno, bilión. Trendy a bilión. No, my každú stredu točím s Teom a každý jedenkrát sa stavujeme vo veterinke. Po nejaké lieky, po nejaké špeciálne granule, po nejakú mastičku alebo po niečo. A Teo bilión chodí do veterinky? A miliónkrát, hej. Tam chodí a, aj môj úvko. A miliónkrát proste ešte pomedzi to stále, že vieš čo, nemôžem teraz, že s biliónom ideme na veterinky. Ten pes je, že on je tretí na budžetu. No, podľa mňa že... Simona má, že polku vystúpenie. To je francúzsky buldog? Hej, no. Ano. No, pretože keď si kúpiš francúzskeho buldoga, tak ty si kúpuješ psa, ktorý zomiera. Ty pozeráš to hrozné, na to, ale... ako to zviera zomiera. Nevie dýchať, prdí, nevie chodiť, dopuješ to liekmi. Akože reálne Švédsku, ty pozeráš, ako zomiera pes. Všetky neduhy sveta sa na ňom vyblázili. V Švédsku to už zakázali robiť buldočekov. Normálne majú zákaz robiť psi, ktoré majú nos a oči ratio do nejakého určitého stupňa. Nesmieš ich krížiť. Nesmieš ich krížiť, no. Lebo že potom nemôžu mať väčšie oči, ktoré im vystupujú až moc. Nie, lebo nevedia dýchať. Hej, nevedia dýchať, chrapčia a proste všetko toto. Napríklad takto sú teraz írsky vlkodáv, najväčší plemeno na svete, sa dožíva priemere 6 rokov. Tak, a preto sú stanice, ktoré krížia len psi, ktoré sa dožili 10 a viac. Akože tohto plemena? Áno. OK. Áno. Že normálne, aby predĺžovali život. Aby mal ďalšie 4 roky dodrbané kolby? Nie, práve, že krížia len zdravé psi. Ale dobre, ale u tých psov, teda konkrétne u írsky veľkodavu je ten genofond tak silný, že proste keď sa dožije to pokolenie pred ním 10 rokov, tak dokáže ten pes potom akože nastúpiť na to a dožije sa tiež 10 rokov. Tak je to samozrejme, že dlhodobý proces, hej. Nevykrížiš to pri druhom, treťom vrhu, hej. Pri druhej, tretej generácii. Ja neviem, ak ty, ale tak ty hovoríš, že máte aj fénku akože u rodičov, ale ja akože napríklad som nikdy nebol psíčkar a moja priateľka vždycky iba mala psov, ja som nastúpil do úplne nového vlaku a akože ja som vždycky z toho strašne taký zmetený, keď jemu sa niečo deje. A nikdy na to neviem akože nejako reagovať a vždycky si myslím, že proste umiera. A ona mi vždy hovorí, že to nemám tak brať, ale ja som vždycky už taký, že zapalujem sviečky a rozmýšľam nad tým, že ho pochovám, vieš, že keď ideme do tej veterinky. Ja mám to šťastie, že... No takto, ja som bral drahého psa z dobrej chovnej stanice, veľmi opapírovaného. Ja som kúpil psa na pumpe, takže... Všetky testy urobené a všetko. Ja som kúpil psa, akože hovorím, že na pumpe v prílepoch. To je nitrianský okres. A to nemali vydať? Hej, kúpila sa dva reštuly. Tak to máme, že dobre, ale my tam včívame. Kámo, ale keď sa ho zobral, tak reálne bol, že takýto ten pes. Akože taký. A nie, akože ja som nepozeral nejakú množku ani nič, že ja som proste random našiel na inzerát, že proste predávajú psa. Páčo sa mi, ako vyzerá, hovorím, že toto bude úvko, bol to úvko, je to úvko. Nerozmýšľal som. Nice. Ja asi nejakého, neviem, akože podľa toho, že aké budú možnosti stále, lebo tak nechceš si kúpiť veľmi polovníka, ale my sme vždy mali šťavnici, u nás boli polovnícke psy. Starka mala anglického setra, veľmi krásny, veľmi rozumný pes. Potom mala ten americký Springer Spaniel, tiež veľmi rozumný pes. A akože mám veľmi dobré skúsenosti aj ja osobne ako dieťa s týmito plemenami, aj, čiže ak budem Arturovi kúpať nejaký companion, tak buď toto, alebo proste Labrador, zlatý retriever, tak zlatý retriever, to je the shit. To je najľudskejší pes. Nepokazíš nič. Niečo milé, ktoré proste bude
ten kompanion pre tvoje decko vonku, aj ho iš ochráni, ale bude hlavne proste, že nemusíš sa vôbec bať, že niekoho kusne do ksichtu na ihrisku, alebo hociaká varianta, alebo tvoje decko, tak proste hej, retriever. Zlatý. Hej, ja som to vždycky hovoril aj o ľuďoch, ktorí boli takí, akože naozaj, že nevadí, vy nemali s nikým problém, preto akože aj na Margo Citrona, ja som to použil, toto som len spomenul, že Citron je taký zlatý retriever. O mne to niekto hovorí. On je presne taký nevadivý. Mne hovorí Dano Krnač, že ja som ľudský ekvivalent kapibary. Ale kapibary sú super. No lebo je takéto také tie memečka, že kapibara is cool with everyone. A že kapibara si chilluje s krokodílom. Áno, áno. Že poďme, že s každým. Možno ty taká kapibara, že by si cool with everyone. Ale akože mne sa veľmi páčil Border Terrier. To vyzerá... Bordel Terrier? Bordel Terrier. To je ten, čo dáva pozor. Taký kudrnatý, brutálny. Ten, čo dáva pozor na kurvy. Jasné, i pasie. Áno, jasné, však to je tiež polovický pes. Často ho vedie, že má Melir. Nie Melir, ale to druhé Ombre. Ale ne, ale Border Terrier vyzerá trošku jak nebohý píšta Koška, Števan Koška, náš herec. Že má presne taký ten vystúpený písk a trošku fúzov. Ja tieto fúzaté až tak nemusím prednáť. Vyzerá jak japonský majster. Zde som mal halu z toho. Áno. Ďakujeme. Renkovi za nazornú kasku. Máme to aj na... A teraz na čo to nahrávaš, keď si odpojil počítač? Lenže to je tiež tá vec, že vlastne no, že keď chceš mať nejakého polovníka, tak to musíš fakt akože... No jasné, treba viacej času. Tomu psovi dávať ten čas a dávať ten enrichment, ale akože no, ale kebyže napríklad, že žijem niekde a nejako na opustenejšej strane života, tak to by bola vec, ktorú si kúpim. Nejaký dobrý setter, kľudne írsky setter. Takže tie sú také... Jeseter. Jeseter je výborný. A írsky sveter, Braško, to je keď vypieš veľa Jamesa, ne? Okej. Okay. To sa mi nestalo nikdy, musím povedať. Jasné, veď. No. Ja hovorím také, keď pijem, bo oplujem Frankovi kameru. Mne sa nikto z Refresheru neozval už po tej volebnej noci, čo som tam bol. Na čo si tam potáral? Už sme sa nestretli. Neviem. Nepamätáš si to? Stará tržnica 2? Nie, pamätám si všetko, akože, ale potom... Keby som tu mohol vyťahnuť SMS-ky, ktoré si mi písal, tak aby sme si vedeli domyslieť. Oh, bože. Nie, ja už som nestihol počkať, no akože bolo tam hrozne veľa ľudí. Ja som nečakal, že tam je toľko ľudí. Tam bolo narváno, no? Ja som rozmýšľal, či sa neprídem pozrieť a predtým som povedal, že tam budú, že všetci. Ale vieš čo, no a bolo to brutálne, lebo my sme mali mať set presne, že od pol 12. do 12. Hej, vy ste mali dobrý čas. Majom. Uh-huh. A reálne, že tie výsledky boli tak pomalé, že ja som sa pozrel v tom rozhovore, som sa pozrel na hodinky, bolo 3/4 na 1. Uh-huh. A boli sme stále na stage. A ja, že dobre, že ale že toto nebude ešte chvíľu, že serme na to. A hlavne akože ja neviem ako vy, ale ja som tú volebnú noc sledoval pomerne dlho. Ja som bol nejaké 4. ráno ešte hore a akože tie exit poly ma stále klamali. Ja som to vzdal. Kedy som to vzdal? Akože viac pred to vzdali polnocou, potom. Nie? Sme to s Monikou zabalili. Niečo pred pol jednou. Pred pol jednou, aj tak, do jednej sme chceli, že dáme to do jednej a pred pol sme to zabalili. Ale podľa mňa ty si to až tak nezdal, Gabko, ako to vzdal napríklad taký Arpa Čoltes, ktorý to vzdal absolútne. Arpa Čoltes išiel až do 4. rána na Jojke. A potom išiel do Prahy žiť. Rovno. Ale on nám to hovoril, že on rovno odchádza. My sme boli dohodnutí, že u Frenka sadneme na gauč, otvoríme vínko, pivko, rumiky, čipsiky a pozrieme volebnú noc. A bolo také, že kedy si mi písal, že všetko sa posúva, nič nebude 22 až 22:40. Hovorím, tak pozrieme ešte jeden film, druhý film Krista. Tak o nejaký 11. som prišiel za Frenkom a teraz sa to všetko ukázalo, že dobre, poradný exit pool. A potom, že wow. Wow. A teraz sa to ťahalo, jak sopel z nosa, hovorím, toto nemá zmysel tu sedieť, že to nič sa neudeje. Ja som zase potom tú nedeľu 1.10. mal takú úplne klasickú bratislavskú, že išiel som do funusu s kamarátmi a nadrbali sme sa jak prasce, miesto toho, aby sme nejako vyriešili problém, ktorý sa nedá vyriešiť, ale aspoň sme nemuseli piť, ale teda akože na Slovákov sme sa, že ožrali hnusne. Pijete v nedeľu? Ja to mám rád, ale musí to byť také, že... Že takéto nedeľné pitie, vieš, ale nie, že v nedeľu večer, ale také, že sa zobudíš po tej sobotnejšej noci, možno už aj piatkovej, a teraz, že kokos, že nedeľa, že a čo ideme robiť? A rovno tak ešte pred obedom, vieš, to pivko, alebo tak s Bavkom sme si to robievali občas, so spolubývajúcim, že raz sme boli dokonca také, že čo tu ostalo, že borovička, fú, že kokos, že až nemáme k tomu nič, že poďme na benzínku, či nemajú grepový džús. Mali. No, to mi je prekvapenie. Čiže som bol prekvapený, že mali grepový, mali,
Tak sme iba jeden, tak sme zobrali jeden a potom sme zobrali ešte nejaký tonic, ginger alebo čo. Tak a to a chlemcali sme si. Ja mám rád takéto nedeľné popíjanie. Kuby? Ja nemám dni. Akože... Nemám dni. Máš ma večere? Je mi jedno, že viac menej, že či tým, ako my žijeme, ako máme mi prácu, postate, hej. Ja vôbec nerozoznávam nedele, pondelky, piatok alebo niečo také. Doslova, že... Ale dobre, ale a tým, tak... že nechodím von, vôbec, nechodím absolútne už von, večer dokrčiem, tak vlastne ani... Veľmi nevnímam, že o, je piatok, je plné mesto, alebo všetko toto, čo kedysi som vnímal, tým, že proste som doma, alebo niekde vystupujem, kde fakt vidím len to svoje obecenstvo a potom idem tagom domov, alebo sa šoferujem domov, tak reálne moje dni sú úplne irrelevantné posledných pár rokov. Čo je za deň? Absolutne. Akože áno, rozumiem ti aj s tým, že nechodím von, tak si to až tak neuvedomuješ. Ale akože druhá vec je, že v nedeľu, keď som sa ožral, tak som v pondelok o 8 ráno sa pozeral na Martina Hatalu. A ostali ste ticho obidva, no, tak viete, že... Lebo rozmýšľam, ako veľmi sa Martin Hatala pozrel na teba. Aj. Ľubím ťa, Maťko, veľmi. Ale je to pravda, že akože Bafo je tiež umelecký fotograf, v podstate chodí fotiť divadlá a takéto veci, tak mi vždycky vraví, že my jedničkári pijeme v utorok, lebo my piatky, soboty, nedele makáme, vieš, všetky vystúpenia máš víkendové večery. Toto presne, akože napríklad, čo ja zajtra akože večer točím, zmienovaný Oktagon, teda toto MMA, a tiež akože som sa snažil niekedy odprostiť od toho, že aký je vlastne deň a nerozlišovať to, ale ja neviem, nejako mám zakorenené stále to, že proste ten týždeň ako ubieha. Tak ako mám zakorenené je to, že napríklad pre mňa nový rok nezačína v januári, ale ja mám stále takéto študentské a že začína v septembri. Neviem prečo. Mm-hmm. Že pre mňa tie zmeny prichádzajú proste od toho mesiaca, ktorý ja má poradové číslo 9. Že? Ja rátam rok na sezónu. No, sezóna áno. Je september áno. Až ďakujem, jún. No. To je sezóna. Jún, áno, potom máš ona a potom máš no. Druhú. A pritom je to tiež divné, lebo actually vlastne oveľa s tým aj, ako sa nám to teraz vyvíja. A kedy si nebolo veľa cez leto vystúpení, teraz je cez leto mŕte. Normálne, že odmietaš šovky. A hráte aj open air, ja. No, jasne. Aj proste veľa firiem, aj nejako sa to tak trošičku zmenilo, tak reálne už o dosť viacej dáva zmysel urobiť si voľno január, február. Simona to urobila tento rok. Mm-hmm. Proste mala január, február, si nič nebukovala a mala voľno. A proste mala ten čas, čo reálne by si normálne urobil v lete, lebo v lete proste nebolo. A ona akože ide teda aspoň v tomto čase niekde do tepla, či nie? Neviem, to neviem. Ja chcem ísť do teplej vody. Tým, že ona... Nie, Motion Maďarovar? Ide nám v kúpeľke. Ide nám teplá voda v kúpeľke. Niekde takéto kúpeľke. Také. Ďakujem, že Fugante nahrávame. Presne, musím povedať, lebo Kubo, že ide, že chce ísť akože na celý január do Tajska, hovorím, tak tam sa mne zastrepať nechce. A čo by sa tak, že niekde vyvaliť, že na 2, na 3 týždne, ale že ja nepotrebujem nič. Hotel, teplú vodu, že v saunu a tak. A popolník. No a hovorím, že vieš, že Dudince... Kúpeľne, tam nebude iba ja v januári a nikto iný. Hej, to je dosť možné. Týria dôchodcovia. To je non-stop vybukované, kámo. Ale ako som dopíjal, sa mi stala úplne štandardná vec, prečo ja proste nikdy nemôžem mať, že bielú košuľu alebo biele tričko. Pretože ja som toto, že notoricky známy. Ja neviem žrať a piť. Ja proste, že idem si kusnúť, kámo, z jedla, s ktorým si myslím, že nie je možné sa zašpiniť. Vieš, že suší a že ani ho nenamočiť do stovky. A mne proste sa, že rozbije a losos mi takto sklzne po celom bielom tričku. Sme teraz presne boli. Som to úplne nemal. Než vedľa domu sme mali taký, že rytierský festival a boli tam aj také, že stánky, langoše a tak. A prišiel kamoj, sme chvíľku kecali a hovorím, že jaká bola cigánska? A on, dobre, jak vieš? No toto. Kamo, to ja, že nedávam. Ja sa fakt, že ja nepiem ani červené víno radšej. Ja rozmýšľam práve nad rytierským langošom. Sorry, trošičku som nedesiel. Odišiel som na chvíľku. Že bol obrnený? Nie, to je taký, že keď ide na tom koni, vieš, tým bodcom, a tak mu držia langoš, to... ho napichne a potom aj s dierkou, jak donut, vieš. To vlastne ti ho poda na tom. Áno. Na tom onom poda, ti tam má 20 langošov, že vezmeš. Zober si. A to kečup, že to je krv, to je krv. Máte radi skôr také langoše, ktoré sú z tradičnej, akože také tie bufetársko-hodovej receptúry, že iba 4 ingrediencie existujú, alebo také tieto fusion nové, čo vzniknú počase, vieš, že... Ja som asi taký Ferrari. S tým. Hej? Akože mám rád taký klasický, že chcem na ňo cesna, kyslú smotanú, syr a jemne zakvapka kečupom, tak 4 okay. Bodky. Ale aj teraz som mal tiež niekde s tým trhaným mesom a s takýmito a vecami a som s tým úplne v pohode. Ty si povedal langoš Ferrari? Nejem langoš vôbec. Nieš? Nesmiem jesť langoša už, je mi to zle hrozné. Ale hej, som úplne, že pohode s tým. Kľudne, akože nie som taký, že... A tak langoš, bože, hľuzovka na langoši, no tak to si neviem predstaviť.
jasne, že viem. Langoš Ferrari, ale bol však oni. A je stále? Hej, ešte. Ešte stále je. A tak to je taký akože veľmi klasický, to je parmezán, ne, a paradajkový základ, taký no, pizza. A niekde som to videl, normálne, že na food, teraz na food, tomto festivale. To robil Hesko vo Langošbare. Áno, no, a niekto mu to, že budú kradol, alebo neviem niečo, ale videl som teraz niekde na Slovensku, že Langoš Ferrari a bolo to proste, že tak a tak. Videl som Langoš Havaj. Ja som veľký fanúšik Havaj. Ja milujem Havaj. Ja nejem ovoce vôbec. Ja to milujem. Havaj bageta z bagetky na račku je najlepšia bageta, ktorú tam majú. Ja som miloval... Zapečenú. Teplý, onom. Teplý ananás. Ty kokos, ty Grill 53. Mlynská dolina, no kurácie prsia Havaj do žemle. To bolo jediné, čo som zvládal týmto štýlom. Kurácie prsia Havaj do žemle. To bolo mega. Brutálne, no? Dvojta tatarka. Ďakujem. Tak áno, k tomu krokety so sírovou. Jo? Dovidenia. Tak sa to robí. No, hovorím, všetko že... Havaj je lepšie. Všetko Havaj je lepšie. Ja by som to možno akože pochopil, ale tým, že ja som naozaj, že ja nejem žiadne ovocie, tak neviem úplne precíziť. Prečo neješ ovocie? Vieš čo, je to taký paradox, ja neviem ani. Akože moja mama nedávala nikdy ovocie, akože môj otec napríklad to jedáva, ale neviem, akože vraj ako malý som v kašičkách rôznych a to nejako jedával ovocie, ale... Ani popravde som nestretol veľa ľudí, ktorí toto by mali a je to taký zvláštny paradox, neviem prečo. Neviem. Nikdy, ja mám voči tomu vysvetlenie, že odpor. Mne akože, že melón smrdí a takéto veci. Že ja si kúpujem fajčitka, takéto s príchuťou nejakého ovocia a tvárim sa, že je to fajn a to je asi jediné proste príjem, ktorý mám. Príjem ovocia mám. No ja akože naozaj v tomto, ja milujem zeleninu, ale ja ovocie proste nedávam. Frank, no nič, tak schovaj prosím ťa tú ovocnú kyticu, čo sme mu objednali. Hej, ja to vezme hodogy. Čo už, pardon. Vieš, aj toto je ovocie. Pravil som, že syrový tanier. Nie, ale toto je moje obľúbené ovocie. To je dobré ovocie, hej. Hrozno môže byť tejto ponuke. Hrozno môže byť. Ja milujem, čo si Havaj, to musí byť. A fakt, keď si to ešte necháš zapiecť. Teplý ananás vnútri, bagety. Ho, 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 radosť. A len majonéza tečie okolo. Je to strašne dobré. Je to veľmi strašne dobré. Seriózne vážne. Aj Havaj langoš by som si dal, kebyže môžeme z langoš. Ale priznám sa, není to pre mňa až tak veľká strata, lebo nikdy som ja nebol nejaký super langošový fanúšik. Neviem ti. Oh, ja hej. Ja si pamätám aj také tie orgie langošové, keď som ukecala mu, že nech sú langoše, že nech mama narobí a... Teraz sa urobili tie 4 kopy langošov z toho cesta, lebo... Ale toho nevieš zjesť viac ako jeden. A tak to závisí, vieš, keď... Mama robila malé langoše, vieš, to presne doma, tak mama nerobila doma také tie... Lebo... Hej, ale... Jak 30 však nejde na tom zarábať, nevieš. Robila sa malé také langoše, aby si presne mohol robiť tie kombinácie, vieš, jeden si tam s tým a s tým, a druhý si tam s tým a s tým. Presne tak, vieš. A tretí s tým a s tým, a teraz, že už som plný, ale o pol hodinu sa už vojde ešte jeden, vieš. To je pravda. Nechceš byť zaseknutý na tom, že dostaneš od mami proste obrovský langoš a bude tam proste jedna, dve ingrediencie. Spravíš, ako... Chceš to? Akože áno, vieš to robiť ako pizzu na dve polky, ale je to také divné. Normálne. Mám tu langoš, 4 no. druhý mesa, druhý ide 4 druhý syra, Kubo ide 4 druhý ananasu, má to taký ten letecký, konzervovaný. Ale všetci máme ten istý jeden druh pankreatitidy. Ja nemôžem, z toho bolo, že hrozne zle posledné. Posledné 3 langoše som si dal vedecky v rôznych scenários. Veľmi rôzne. Zatestoval, hej, na langoše. Aj časti dňa boli rôzne, aj či hladný, či najedený, aj som si dal pozor, že pomaly som to zjedol. A keď hovoríš, že časti dňa boli rôzne, tak čo, že si ráno o tretie ráno. Ranný langoš, pri ranej prechádzke bol langoš a potom bol aj kľudne večerný langoš, už taký pripitý langoš. Po každom jednom som grcal. Ráno. To je normálne, že... Ale aj sa mi zaražiť sa sťažoval niekedy takto. Z nejakého dôvodu už to nemôžem. To je proste jedna z takých vecí. Teraz som sa bavil so Samkom, Samotrnka. Došiel tiež na kaviári. A len prišiel a hovoril, chalani, ja od minulého týždňa, presne viem od ktorého dňa, nemôžem jesť pizzu. Je mi zle. Doslova vie, že presne, že mal pizzu vtedy a bol úplne povede, mal pizzu vtedy a zle. Potom znova vyskúšal, skúsil slice, nemôže. Proste nemôže. Jo. To je aký zlý život. Čo si musel kde pojebať, že ti život vezme pizzu? Akože... Začnem cvičiť, uvidíš. Keď ti vezme život pizzu, akože stavím sa, že pôjdeme teraz na Instagram Samovi, choď. A bude tam mať fotku z posilovne, alebo niečo. Radšej by si prišiel o dva prsty, alebo o pizzu? O dva prsty. Ja som aj vedel, že povedal. Berhead. A takto, jasné, tieto dva mi vezme. Nie, o dva prsty z jednej ruky. Ktoré by si si nechal zobrať? Ktoré by som si nechal zobrať? Áno, a ja. Jasné, však... Tieto sú schopné, sami o sebe, podľa mňa. Presne. Vieš, čo robí. Asi, hej, no. A vieš, a keď fajčíš,
Len si kostia, ale aj, ja aj ako pán jednou rukou vinečko popijam. Nikdy nemôžeš rocker. Keď ti život dá citróny, urob citronádu, vieš, ale presne keď tak. Ti život zabere pizzu. Tak čo urobíš? Odjebem si ruku. Zobral by som sekeru a našiel toho týpka, ktorý za to môže. Vieš. To by bol veľmi zaujímavý obchodník. Predstav si, že niekde existuje takýto že obchod. No. Že ty môžeš tam dojsť a že prosím ťa, že ja fakt nechcem, aby ma už niekdy v živote boleli zuby. Dobre, vieme to vybaviť, ale... Ale trošku také obchodovanie s dušou. Živo, nie poznáš pravú lásku. No, presne. To není obchodovanie s dušou, s diablom proste. Ale dá ti, že dobre, okej, ale cena je, že buď nikdy nestretneš pravú lásku už v živote, alebo dáš mi proste dva prsty, alebo... Alebo už nikdy nedáš steak, vieš. Jasné. A ty si vyberieš... Steaky máte rady? Jasné. A najradšej máte aký kus hovädzieho mesa? Ribaj. Ribaj? No, filet, jednoznačne. Filet. Mm-hmm. A prípravu? Čo? Krvavý. Reversir? Či čo? Nie. Bloody as hell. Pripravený medium rare? Medium? Rare. No, normál rare. A teraz v poslednej dobe niečo mi stáva, že dostávam také malé ako keby. Tak dávaš si filet. Lebo si dávaš filet, hej no. Nie, ale väčšinou to je normálne pekný, krásny bochniček. A teraz už dvakrát za sebou a v rozdielných oných. Počkajte, a fakt chceme niečo aj Bratislava? Čo? Neriešime príliš jedlo? To je pohode. Dobre. A dostal k moderovaniu sa dostaneme. Takže maličky, ako keby, že ku koncu toho, vieš, že máš to Chateaubriard, ten koniec, a že ten veľký si nechá, a dostal som taký malý a koniec večkovej. A je bože, no to by sa ti z rýbajú, máš tak nestávalo. Áno, áno. Takú radu, že... Safe. Že ja som asi skôr s Gabom. A ja nikdy nechcem byť chuj, že sa budem pýtať. Nie, tu je nositeľom chutí. Tam musí byť trošku toho dobre pripečeného. Hovorí aj môj obľúbený kuchár. Ja strašne rád, keď varím, tak keď, akože pre nejaké ženy, tak robím ribeye steaky, lebo oni vždy to masné nechajú. To je to najlepšie, veci mi nechajú. A kam chodívaš variť pre ženy? Doma väčšinou varím. Do fantázie. Prepač. Doma väčšinou, to je taký, máš taký full service. Aj z raňajkami. Varíš doma vlastne ty hovenko? Nie, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú, som povedal aj svojej drahej, a keď sme sa dávali dokopy pred tými 7 roky, tak som jej varieval, ale teraz už veľmi minimálne. Ale ja mám strašne rád kuchárske relácie, povedzme, YouTube videá a tak ďalej, že rád si to pozriem, ale už minimálne. Už sa snažím iba pomáhať jej. Ona sa naučila variť, ona paradoxne nevedela na začiatku našho vzťahu vôbec variť a teraz akože do toho celkom nastúpila a dokonca teraz nedávno som od nej dostala aj knihu Joshua Weissmana, ktorého radi pozerávame. Takže mi slúbila, že môžem... To som videl, že slovenčine. To je, áno. Slovenčina, je? To je obrovský bizar, kámo. To akože aj z toho bizaru som to dostal, že je to slovenčine. To by hlavne som nepovedal, že niekto to veže. Kámo, ale hlavne všetky tie hlášky tam vidíš. A hlavne, keď vidíš recept na chicken biscuits alebo chicken and waffles a že kuriatko s sušienkami. A ty si taký, že to neznie až tak dobre, vieš, a predstavíš tie bebe keksy, jak máš na akurátie položené. A si taký, že neviem, toto chceš, doma jesť. A pritom vieš, že to pagáč. Je to pagáč. Hej, je to pagáč. Doslova, stačí pagáč. Si pozrieť to video a vieš, že je to pagáč. Ja si toto presne pamätám. Ja nechápam, prečo to... Keď prišli tuc na Slovensku. Áno. A že to niečo, jak si to sú krekry a mali tie reklamy, ak boli tie tucky naukladané a na nich bola tá šunka poskladaná a sír, že... Ja presne viem. Urobil toto niekto niekedy. Ja presne viem, kamo. Aká malá šunka to musí byť. Ale inak poviem vám, aby že... sa zmestila na tucku. Ale že tucky inak akože ochutené som, že veľký fanúšik. Ja som hovoril, že akože ochutené tucky, kámo, normálne, že tie slaninové sú tak flavorful, že dovidenia. To je strašne plné chutí. Ja si ich ešte ochucujem. Je tam veľa glutamanu. Hej, jak si dochucuješ takéto? Teraz naposledy som si ich preťahol hľuzovkovým olejom, čo mi daroval František. To nemyslíš vážne. Len normálne tak, ako boli, tak som ich len, že tak posunul na bok, ale no jeden pásiček iba, jednu malú proste. A dobre? Hej, výbor. Jaročku. Akože, ale ja viem brutálne do týchto tvojich chutí nahliadnúť, lebo teda chápeme sa, ale nerobím vám tieto dochucovačky. Ja si pukance si dochucujem. To aj ja, pukance. Lebo akože nekúpiš dobre podľa mňa pukance. Ja som skúšal aj z rôznych týchto... Tam mikrovlnky? No, jasne. Vieš, to, ja mám popcornu váš dom. Okamžite, údená paprika minimálne, jedný, čierne korenie minimálne, áno, proste vlastnú sol. Papriku ja dávam. Áno. A jedny jediné boli dobré na Zámockej. Neviem, či ešte je, kedy je. Si, bo už som tam dlho nebol, taký americký shop z American Candy a s takýmito vecami. Je. A tam mali popcorn a syrový. Keď sme to robili, smrdel celý dom taký, že Franky vetral 8 hodín jeho čas domu.
oranžový bol jak svinia, tak to si ho zožral a si šiel umyť ruky, bo si bol oranžový potadie to Krista, ale bol namakaný, akože výborný. Kama, či ho tam ešte majú, neviem. Nemajú, tam nemajú. Už nemajú, tam nemajú? Nie, už neexistuje takýto plnej chuti popcorn, už nezoženieš. Naozaj, že ja mám dokonca popcornovač doma. Dobre, je z AliExpressu, ale je to popcornovač, hej? Je to popcornovač, áno, kus, je to také malé a robí to, a puká to, a dobre to vyzerá, ale kamo, urobíš to lepšie popcorn, mikrovlnka, hovorím vám. Určite, jasné. Že naozaj akože... Len ho robí dlho, nie? Robí ho dlhšie, áno, to, ale že... nie je to dlho, nie je to, že 15 minút, no, akože je to také, že 4-5. Je najzdravejší snack na svete. Aj len najmenej kalorický. Len si ho nesmieš robiť na oleji. Akože, alebo keď ho dáš do mikrovlnky, tak máš sakel plný palmového oleja, ano, ktorý sa zohrie a vypúka ti to. Ale keď sa robíš popcornovači na sucho, tak je najmenej kalorický. Je to má skoro čistý... nula, áno. No, áno, nič. Je to čistý sacharid. Ja som tak rád, že chalani toto ste vytiahli. Ale konkrétne... za prvé je to čistý sacharid a za druhé 25 gramov popcornu má 100 kalórií. Koľko? 100. Hej. A koľko? 35 gramov? 25 gramov. 25 gramov? To sú lži, Frank. Ale v kurovom stave. Teraz. Vo vypukanom. To nie je pravda. Ja som kamo bol, ja som bol to, že existuje popcornová dieta, dokonca mám kamošku, no, ktorá jasné, na nej bola. Ja by doslova, som to ja by má, mám vyhlásenie, že to má 0,0 kalórií, doslova ten, že bez masla, bez ničoho, iba slaný v mikroskope. Áno, prosolíš, no. Jo. Znečil ma Frank, jak hovedal. Fakt? Mm-hmm. Hej, počkaj. Ale... Google a urobil bip, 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 bip. Ale ako... Ja by som ten Google neverím zakázal. Mu, neverím mu, doteraz mu neverím. Ale keď... Ja by som mu tie internety zakázal, lebo keď, proste... Keď si Gabo hovoril o tom, že si všetko mal oranžové ruky až polakeť, tak ja akože teda podľa mňa to aj poznáte, keď som v kine, tak si vždy dávam proste ten syrovo-slaninový, čo mám teda Cinema City, sa to volá stále, hej? Asi, hej. Myslím, tak tam majú proste že dva druhy popcornu a toto sa fakt oplatí. Požiadať o to, aby ti dali tento syrovo-slaninový, lebo to je veľký výchyt. Oproti tomu bežnému, ktorý je tiež nejak dobrý, tak tento syrovo-slaninový ti zmení život, ak si ho nemal. OK, tak... Treba ísť do kina, hoď si ako p***nú hrajú, choď. Ja nie som popcornový fanúšik v kine. Ja som na tým načos. OK, ja si myslím, že si tým klubových kín, kde sa nedá konzumovať. Vôbec nie. Vieš čo, akože tak zhodou okolnosti moja bývala bola študentka filmovej scenaristiky a mala tieto tendencie. Aby som ťa potom stretol, že v Čavis, teda v Lumieri. Aj, no ja som s ňou moc po tých kinách nechcel chodiť, takže skôr to skúšala na mňa akože doma. Že pustíme si tento filmík, nope. Vôbec nie som ja som normálne, čo sa týka filmov, ja som konzument. Poďme všetky, DCčka, Marveli, čo je Indiana Jones, všetko. Čo ste videli naposledy v kine? Bol som s Teom na Endgame. Pred 5 rokmi. To praško, Endgame bolo, že dávno, dávno. Ty, pýtal si sa, dobre, prepáč. Bol som naposledy s Teom a s chalanmi na Endgame, Marvel. A ty si podľa mňa predtým nevidel, že žiaden Marvel videl? Veľmi málo, veľmi málo. Ale ja som bol minulý víkend, alebo predminulý, na Bod obnovy. Vynikajúci film. Bod obnovy? Česko, Slovensko, Poľsko, srbsky. A dobre, hej? Ja som spokojný. To je koprodukcia, jak Perím Baba. Není Bod obnovy v preklade kamo, Refresher? Je to scifičko, je to fakt dobrý film. Je? Frank, to nie je Refresher produkcia, Frank. Nevybehlo tam to R-ko, Vraško. Bod obnovy. Ty si išiel kamo, ono je do Mnichova pozrieť si Oppenheimera. Do Prahy, hej. Do Prahy. Áno. A to sa to neoplatilo. Nie, ojebli ma. Čakal mesiac a pol, kým na to kúpil listky. Aj tak nekúpil, musel sedieť v prvom rade a pozerať to takto. Vieš, a bol si v tom IMAX, že to jediné stojí za to, hej? Áno, bol som v prvom rade. Bol som, to je jediný IMAX v strednej Európe, áno, kde prehrávajú 70 mm. Áno, áno, áno. Ale ojebli ma, lebo ja som si myslel, že on je celý natočený na 70 mm. To je ojebli. Oni sú len ilustračné zábery sú natočené. Aha. A všetky dialógy sú v normálnom formáte. Čiže to takto preblikávalo. Ale proste. Tebe to mohlo byť tak jedno, keď si na prvej rade, vieš, bracho. Frank si užil celých svojich 70 mm. Gabo, ty si čo naposledy videl? Ja neviem. Normálne si ma zaskočil, ja neviem, na čo sa bol naposledy. Ty si bol na všetkom, ne? Oppenheimer, pamätám Barbie. Pamätám si, že s tebou na Top Gun 2, a to asi poznáte si pamätám. Neviem, či sme ešte boli zadelo na niečo ďalšie a potom som ja myslím, že aj už akože... Top Gun, to sú stíhačky? Tom... Tom Gun 2 bola veľmi dobrá reklama na F-35 času. To je presne, že...
Máme nové lietadlo, potrebujeme ho predať. Počúvate, natočíme Top Gun. To bolo stále, že o, toto sú strašne lepšie, lebo sú stíhačky 5. generácie. O, a to nemôžeš lietať stíhačkou 3. generácie proti 5. generácii. Ale furt toto, hey, furt no, toto presne, to bolo iPhone štýl, vieš. Tu máš 15-ku, už nemôžeš 14-ku sa mu porovnávať. Koľko ja som odpadol, keď som videl teba prísť 15-ku iPhone-om. Inak to má... Mám tu niekde. Lucky bastard! To ma veľmi prekvapilo. Ešte potom si podotkol presne to, že Frank na neho čaká už mesiac. To bola jeho ja stále nemám! Random, ty ho stále nemáš? Ináč áno, vlastne. Ja som prišiel... Pol roka dozadu už si urobil objednávku. Už som nasratý, prišiel. What the fuck? Čo, včera do Orangeu. Sadol som si týpek, ešte fanúšik Luživčaka, že oh, pozerám všetko. Ten iPhone, hen to, toto. A oh, no to... Až to nie sú, nikto ich nemá. Hovorím, všetci majú! A on došiel, hovorím, Kubo, lucky bastard, sa náhodou zastavil vonom doslova u operátora a ti tam podala, pred hodinou prišli, máte 15 pročko. Lakers prostý, čo najmenej potrebuje. Hej, čo mal to teraz, že šestku, ty to, vieš? No, jasné. Ani ho nevyužil vôbec, proste reálne. Čo sa ho pýtam, že čo na to hovoríš? O, že no úplne zle. A ja, že tak už tam nie je gombik, no. Tento objednal, dobre, trvalo to 5 dní dlhšie, ale prišiel. Vieš, a ja teraz prídem, hovorím, dajte mi môj iPhone. A on, nemám. Prečo? Na Vianoce bude. Nie! To fakt? No. Ja hovorím, že no počuj, akože chodia nám, ale chodia tak, že 4. Hovorím, prosím, no. Ja som toto bol riešiť a pýtam sa toho pána v telekome, že prosím vás, že na iný telefon okrem iPhoneu sa niekedy čaká? On, že nie, na žiaden. To je kamo. Ľudia na Slovensku nemá peniaze. Oni ich posielajú tak málo, alebo v čom? No je to, tak je to svetový rollout. Aj no. Ty jeden deň, vieš. Hej, čiže... že... No. A ľudia, dosť veľa ľudí asi na to čaká, no. A ešte ma strašne hnevalo, že som prišiel a že aký hovorím, chcem 15-ku pročko. On, že farbu, je mi to jedno. Tam aj mne vždy. Dám na to obal. Presne. A on, že ja vám ale musím objednať konkrétnu. Hovorím, nie, čo príde skôr? Nie, o konkrétnu. Hovoríš, a kapacitu? Hovorím, 128 mi stačí, ale môže byť aj 256, aj 512, nech nežerem. Ja vám musím objednať konkrétnu. Hovorím, nie, čo príde skôr? Mi dajte. Toto s tými farbami mňa nikdy nebavilo. Akože objednaj mi všetky možnosti. A tie ostatné vrátime, dobre? Dobre. Žmurk. Za mňa iPhone je pekný telefón, ale na druhej strane, akože mňa baví aj ten obal na tom, akože ja som toho fanúšikom. No ja hlavne nosím, vieš čo, ja mám quadlock. Aha, okej. Okay. Lebo to je uchyt, na, mount na motorku, aha, na bajku to mám, v aute mám magnetický. Ja mám rúžový obal, mne sa rúžový obal. Vieš čo, ja som to kúpil kvôli motorke, lebo vyskúšal som asi 6 rôznych mountov na motorku a vo všetkom sa mi ten telefon hrial. Zapol som si navigáciu a do pol hodiny mi telefon vyplo, že je prehriatý. A toto je jediná vec, že ho takto pripnem a nič. A ešte aj tým, že je vodotesný, tak mi nevadí, keď na ňo prší. A to máš je vodotesný? Teraz... Je vodeodolný. Nemáš 15, čo to je? Frank, toto my je máme vodotesný? Vodeodolný, Kupko, nie. Vodeodolný, žiaden z nich nie je vodotesný zatiaľ. Ale tak nie, vieš sa tým keď mi padne do lane, že vieš, ono, áno. A rýchlo ho vyťahnem. Ono môže s tým akože ísť do vody. Ja a prečo teoreticky, Frank, nie? Prečo? Ako... On mi neverí, že rýchlo no, lebo, to viem lebo oni majú stále mark na záruku a v podstate ako náhle zčervená ten mark interne, už ti ho nikto nevie reklamuje. Aha. Až konektory, repráky, ktoré nie sú vode tesné, majú len nejaký zväčšený síl, ale natečieť, akože takto, videl som, týpek ponoril iPhone do akvária, natočil video a fungoval. Len on je vodeodolný, nie je vodetesný. Akože... Však dobre, neviem s ním potápať, vieš, no. Ako... Práve, že hej. Máš kurz? Čak, ale keď to už tak pekne fotí, tak už si odfotí. Tak si pôjdeš do Severovýchod. Odfotí si jebičku. No. Akože ak chceš vodotesný, tak sú od Samsung má, myslím, vodotesné, alebo takéto. Nechcem má, Samsung. No. Nechcem. Aj ten chudák musí. Hej, presne. A má vo vrecku iPhone. Bo mu to živí dve deti. Akože iPhone je trošku nudnejší telefón ako Androidy, ale kámo, nič netočí tak dobre video. Ako teraz iPhone. Som videl ten Noni, ten TikTok, jak sa týpek pýta, také čo ty robíš, vieš, tak na ulici sa pýta bab, že týpek je 10 z 10, ale nemá iPhone. To ja sa pýtam, hádam hodnotu. Hneď som takto dostal. Prepač, ťažko tulkujem. A baba, že minus 5. A týpek to komentuje, že čo ti šlape, že pozri, čo stojí najnovší Samsung. Že príklad toľko, čo iPhone, vieš, to je Z-ka foldery. Hey, to je lepší telefon podľa mňa. Akože... Prečo ho nemáš? Lebo už som si konečne zvykol na tento iPhone-ový systém a nejdem naspäť do Androidov. Ja som mal veľmi dlho Android, potom už som, že chvíľku, že nechcem mať telefón,
tak som dostal... Akože vôbec? Hej, tak mi Ivka dala svoj starý iPhone, aby som mal aspoň telefon, lebo som bol, že už kašlem na to absolútne. A tak som si konečne zvykol na ten iPhone-ovi a teraz mám znova iPhone. Takže už nejdem sa učiť nový systém, alebo znova, aj mi to hlavne na nič. Akože mne to je, ja som tak šitný užívateľ, že mne je to úplne na nič proste. Ja už som kúpim chcel si Apple. To, čo mi povedala Júka, že si mám kúpiť. Aj tak ona s tým fotí, ona natáča, ona si to už je super rada. Ja už som si aj hodinky kúpil, čo som povedal, že si nikdy nekúpim, lebo sú kockaté, čo ja nenávidím. Nemáš to rád? Tak nie, ja hodinky musia byť okrúhle, sorry, v tomto som akože... ja ste no, už nie som moc turista, keď máš kockaté. Mám, máš lebo... Nemôžeš ja túto vetu hovoriť s kockatým? Lebo som si mohol vybrať, že potrebujem device, ktorý je ku mne pripojený a zachráni mi život, hej, napríklad infarkt alebo také veci. A mohol som si vybrať, či chcem Oura Ring alebo hodinky. Tak som šiel po hodinkách. To ti viete, ale hej, viete to. Má to detekciu pádu, keď ťa vypne. Má to, ja som. A takéto veci. Ježiš, akože to bolo nemilé. EKG-čko ti to merá, akože robí ti to veci. Má to detekciu pádu, že ráno sa zobudíš, máš rozjebné hodinky, že á, padol som. Padol som, evidentne som padol. Ja som toto zažil, ja som bol s kamarátom a došla mu správa, že vážny náraz tie hodinky zaznamenali jeho akože otca a naozaj akože real shit, jemu to naozaj pomohlo. To bolo akože naozaj taká vec, kedy som... Akože teraz to má tento náš iPhone, Frank. Júka mi to hovorila. Že keď padne s týmto iPhone, tak som bol... V aute... Keď... Má crash detection. Má crash detection. No. Ty havaruješ v aute a on sám zavolá 112, predpokladám. Zavolá máme, že dobrý, alebo máte 5 zavolá, litrov. Jak to majú vyriešené? Že neplatím zdravotku, dojde nie to? Nie som si istý, či tam dávaš, ja som to nenastavoval. Je nejaké špeciálne číslo, ktoré musí zavolať, lebo však ona sa, vieš, zavoláš na 112 a ona zdvihne, že prosím, a tam ticho. No. Si po nehode, vieš. Tam nie je ticho, tam je to, tam je to auto, no, že... A ona, že okej, vieš, nedozvieš sa nič, to musí byť niečo, musí mať oni nejaké špeciálne číslo, ktoré je, že aha, okej, volá crash z toho telefónu lokalizovať a zavoláme záchranné a pohotovostné služby. No toto bol ten IC bola kontakt. Tak keď ti bola crash o 3. ráno, vieš, že nadrbíš. Láska! Keď ti bola crash. iPhone automaticky, on má teraz takú, keď máš crash, on má takú funkciu. No ja som nevolal, ne? Keď máš nejakú crash, čo sa ti ľúbi, tak tvoj iPhone proste o 3. ráno napitý zavolá sám, že dych nemôžem dojsť. Ja by som presne potreboval opačnú. Nech mi to o 3. ráno nedovolí volať týmto babame, že normálne, že poďte, že zavolaj Peťa, on ne, máš 3-2, volám ti taxík, bráko. Že už máš dosť, choď. Si predstav, že Gabo si to nedá dole tie hodinky a pôjde do nejakej jumping areny alebo do niečoho toho, tam bude na trampolinách pol dňa a vidíš von tam 19 sanitie. Máme nahlásených 7000 pádov. A Gabo, ty chodíš často na trampolíny? Je to také moje guilty pleasure. Hej, že keď idete na hody, tak sa škačicu a ideš skákať, hej? No. Jak ináč ty vytravi langos? Že sa zgrcaš na trampolíne. Krása. Ja tak preto mi bolo vždy zle. No, lebo si dal autodrom trampolíny a malý iba kúkal. A ty môžeš skúšať ráno na obed, večer langoš, keď chodíš na trampolíny. Hej, trampolínu musíš vidieť. Keď 70% času v jambarene. Asi není teraz v Nevách postavili, kámo. V Nevách postavili brutálnu jump arenu, takú, že vyzerá to fakt ako Jungle Gym. Je to úplne že brutálne. A 10 eur na hodinu je tam vstupné, kámo. Čo je, že dosť. A to si, tvoj syn má? Keď si vezme... Snažil som sa mu vysvetliť. Doslova som sa mu snažil vysvetliť. Nemáš ešte. Hej, no. To si radšej našporme najbližší týždeň a môžeme ísť do Chorvátska, kámo. No. A z toho nemá takú pleasure, lebo ide... Za 10 eur na hodinu. Hey, ale ide 6 hodín na auto a vieš, kto toto chce proste lajsnúť, no. A tam to vyzerá, no a to vyzerá brutálne, akože. Zatiaľ som to nevidel veľmi v detailoch, lebo vždy utekám okolo, aby to náhodou drobec nevidel ešte, ale kámo, fuf. Čak pojeme tam spolu. To by ináč dospel, ako neviem, jak tam budú tolerovať. Možno, ale musia. Zaplatím 15 a budeme povedať. No, môžete ešte povedať, že majú nejaký hmotnostný limit. Hej. Čím si ty cajk a my sme v prdeli. No, ale no. Ja mám pod 100, ja som povedal. Pokiaľ je 100 ten limit. Ja som takto nemohol ísť Bešuňovej na jeden tobogán. A to bola výška, ne? Ježiš, áno, aj Teo. Aj Teo, koko. Teo nemohli, hej. Hej, lebo máš také, že do 120 máš dva, jeden je do 110, to som splňal, lebo som mal 109 a ten červený, ten najprudší, je do 100. Lebo ty tam nabereš také zrýchlenie, ano. Že nezabrzdiš.
No, tak som nemohol ísť na jeden tobogán. No. On bol strašne nahnevaný. Ani sa mu nečudujem, ja som nejak veľký fan. Normálne, že to bolo veľkom výškom a teraz svine kilami nám to robia. Kámo, čo sa to deje, fakt, akože... Fašizmus. Ja by som mal tiež nervy. Tam sa podívaš. Ja mám veľmi rád aj tobogány kolotoče. Ježiš, bol som teraz vonom. Vo Vrakuni boli vrakunské hody. Dobre, hovorím kolotoče. A, no, ale väčšinou... Nie sa aj spobiť do lesiku. Nie, nie, ale tam väčšinou boli také kolotoče, vieš, že jedna reťazka, jedna tá detská manež a autička. Teraz čo tam doniesli? Kokos takéto, že máš takéto večko, 17 banžilán a takú tú gulu. Aha, a sadete dva do gulu. Je gulu, more, vieš. A takéto veci, na to pozerám, že what the fuck, vo Vrakuni na odoch. Pritvrdili, akože ja keď som počul, že hovorí, že reťazka, tak som čakal, že on iba príde, keď tam ideš so zlatom na krku. A to, teda, vrakunské hody znie presne ako, že event, že... Kámo, vrakunské hody je také, že keď tam dojdeš, tak rátaš tým, že dostaš bytku. Bol tam taký playlist, že Mike Spirit. A... To by malo byť také, že koľko si prežil vrakunských hodov, normálne tetovačka. Hej, no. Survivor. Ja len ak sa môžem ešte vrátiť k tomu crash detection, tak som si práve prečítal, že čo všetko to robí a vlastne keď to detekuje... Poď nám to pokaziť ak pukance, poď, nie, poď len, Frank, poď. Že on zavolá normálne na 112 a povie všetky informácie o tebe, lokalitu a zároveň povie všetky tvoje medical... Tak to ja vyhadzujem telefón, kámo, to je jak NAKA, čo sme sa bavili. A jak im to nepotrebujem, jak im to povie. Áno, a zároveň povie aj všetky tvoje medical ID, čo si vieš vyplniť, čiže typ krvi a všetky tieto veci. Vysoký blondiatý, vysoký. A potom teraz prídu, že otvoria to auto, že to není on. A ešte... To musí to byť ešte nejaká nehoda. A jemu trčí ruka z volantu takto a to není on, to je iný. Veď tento vyplnil, že má všetky končatiny. To inde hľadáme. Že tam také blondiavé vlasy a tehličky. Tam nechajú. A keď to všetko skončí, tak ešte vie nejakému tvojmu emergency kontaktu zavolať a povedať mu, že si aj kontaktoval službu. A môžem tam nahrať nejakú frázu, ktorú to aj povie môjmu emergency kontaktu? Že mňa rozseka nejde na diaľnici, ale môjmu emergency kontaktu zavolá, že ahoj, lásko, som v poriadku, nič sa nie, že vidíme sa o tý, že išiel som iba, že relaxovať na dovolenku. Skôr normálne, kamo, hneď našu po vonku na záhrade. Je bedná. Pod ňou je falošné veko. Otvor veko. Táto správa sa automaticky zničí o 10 sekúnd. Takže nevšimaj si dve mŕtvoly. Zasyp to vapnom. No. V sejfe je naľavo zlato a napravo cash. Sú dôležité obidve kvapky. To máte sranda, lebo však akože ty máš ženu, ty máš frajerku, ale ja napríklad ako emergency kontakt žiadne uvádzam Vereša. No. To je kamarát, vieš, a akože zdatne po anglicky, je to veľmi dobrý akože problém solver, že čo sa deje, čiže ja keď idem napríklad do zahraničia, alebo tak, že ujete emergency kontakt, tak Viktor Vereš je človek, ktorý viem, že keď sa niečo stane, tak on je ten, čo mi zachráni život. Ale Gabo, ak si povedal jeho plusy, tak ja som úplne s tebou, pretože napríklad akože moja frárka síce vie super po anglicky, ale akože keby sa takto ozve zrazu iba telefón, tak ona by tak spánikarila. Hej, akože hrozne v tomto, ona sa bojí spať proste aj po tme, vieš, že musí ma zasvietené, ale tak. Čiže neviem, či je úplne dobrý emergency kontakt. No dobre, ďakujem ti, Frank. Toto sa mi veľmi páčilo, že si nám to objasnil. Čiže, a mám to automaticky, hej? Len si to musíš vyplniť. No, tak tie údaje. že mám to automaticky, hej? Len si to musíš vyplniť. Takže vôbec to nemáš automaticky. Nie, len tie údaje o mne, akože nebudú vedieť, po koho idú, ale ja akože budú vedieť, že stala sa nehoda tam a tam. Tohto sa trošku bojím, lebo ja už som do tretieho zariadenia, naposledy do tých hodiniek, uviedol, že mám krvnú skupinu. A ja si nie som istý, takže ono, musíš ju uviesť, tak som ju uviedol, ale či dobre, to neviem. Není tam taká možnosť, lenže mám. Môže začne nevyplniť. No. Krvná skupina, ale mám. Ale by sa tam u lekára pýtali, že akú máte krvnú skupinu, až to, keď sa ma to vypýtate, že tak ako to, už do toho má veriť, keď nevy. Že ja keď si zoberiem, je to napísané v karte. Keby si aj sám zoberiem krv, tak čo, kúknem na ňu a vidím. Hej no, ako modru. Akože modrú mám. No, kto z nás dvoch má prístup k labaku? Poďme sa takto pýtať. Pán doktor. Môj problém je aj to inak, že ja akože nedávam ihly. Ja nedávam ihly ani keď ich vidím. No, tak to sme dvaja. No ja som kámo, že mňa sa otec opýtal, keď som si išiel v 18-ke na odber krvi, že mám ísť s tebou. A ja, že no, že ak by si mohol, že ne, že to dáš. No vôbec som to nedal. Doblval som sa, odpadol som a došiel pre mňa, až keď som ležal na tej dlážke a zdvihol ma. A museli mi to brať akože po ležiačky. A to aj doteraz, keď som bol aj v 25-ke stále. A tetovacie ihly nič? Vieš čo, aj pri tom som odpadol. A dokonca paradoxne... Máš strašne veľa tetovačí. Nemám. Práve, ja mám iba tieto ruky potetované a tiež to je celkom čerstvé. A túto sú vlastne však iniciály Brúsa Willisa, BV, v srdiečku. Súcidím s ním, má teraz také ťažké ochorenie. Uh-huh. Ale aj moja priateľka má teda iniciály BV a toto keď mi tetovali, tak pri tomto som odpadol. A áno, vadí mi aj to. Nezvládam ani tetovacie hry.
Je to náročné, akože aj sa pozerať pre mňa vo filme na to. Ja to fascinuje práve, že ja sa rád pozerám, keď mi berú krv. Na, fakt? Na to, aha. Čo si? Na to ja za mladá, ja som mal, že 13-14 rokov, ja som pozeral na VHS-kách filmy, kde sa mordovalo, sekali sa v pohode. Teraz? Ja vidím, že tak kde pichnúť injekciu vo filmu. Ja som strašne s tou krvou taký nejako neuzrozumený. Ja som minule pozeral na YouTube záznam, dajú sa na YouTube nájsť tieto veci normálne na škole nejakej medickej, ako typkovi vyberali pomocou ihly z oka parazita. A bol to normálne, že nefalšovaný záber na naozajstné ľudské oko, do ktorého sa pichla ihla. Brutál. A poď, myslel som si, že... A čo tam má v tom oku, ako parazita? Existuje taký jeden parazit, ktorý ti žije normálne, že vnútri v očku, taký červík malý. A keď si zasvietil... Pozerá sa naspäť tvojimi očami. Ono tebe vie najviac, vieš. Mne keby chodil v tvojich topánke. Mne raz povedal týpek, že chcel by sa vedieť, aké to je chodiť v šajmových botách, tak som sa vyzvládal som ich. Zadeli mu? Áno, mali sme rovnakú veľkosť a on mal vtedy akurát nové, takže ja som z toho vyšiel lepšie. Odtedy ma síce chalám trošku problémy s plesňou medzi prstami. A nie len plesňou, ale otlaky ma po mne ešte. Barčo, zdedil. Ty si jazdil niekedy? Vieš čo, jazdil som veľmi tak lightly na duláku, akože keď som mal že 13 až 16, tak som vedel, že ollie, vedel som taký lightly kickflip, ale nikdy som nebol, že by som sa začal skater. No mám rád akože aj tú komunitu všetko okolo toho, ale akože nevedel som to. Ja som to čase hlavne hrával ešte futbal, čiže to bolo také, že som sa tomu nevedel nikdy naplno vedomať a bolo to stále späté s tým, že tým, že sme hrávali za najznámejší bratislavský klub, tak to bolo, že nemôžeš sa zraniť, nemôžeš hento toto. Čo, Kozmos či ktorý? Braško, nie, bolo to BCT, čo volali, že Bratislavské centrum talentov, ale v zásade to bola Bratislavská Cvernová továreň. Nie, hrával som za Slovan toho. Hej, 8 rokov. Akože, že čo, dorast, alebo... Ešte som hrával za, to už potom nebol, že dorast, už je to bolo, že U17. To už potom áno, to už môžeš ísť, keby si šiel reprezentovať, tak ťa vyberajú na majstrovstvá sveta U17. Hej, mňa potom vyhodili za úplný nonsens, že mal som ísť s rodičmi na dovolenku a bolo sústredenie, ja som povedal trénerovi, že ideme s rodičmi na dovolenku, že nemôžem ísť na sústredenie, ale v deň, kedy sa odskladzalo na sústredko, tak ma videla, že spoluhráčová mama v auparku, lebo som tam proste bol s kamarátom, lebo sme odchádzali až o deň neskôr, a ona povedala trénerovi, že som to vymyslel a strašnú intrigu zahrala a tréner povedal, že som nezodpovedne a vyhodil ma a ja som vtedy však bol mladý chalan, tak som bol taký, že dobre, tak ja na to môžem jebať. No tak to končia slovenské talenty, hej? Jedno jak ráž, ale si mal parku. A tak nestačilo len povedať, že tvoje rodičia nech povedia, že ste naozaj boli na tej dovolenke? A vieš čo, nestačilo. To akože môj fotr nikdy nebol taký. Ono v tom čase to bolo presne také, že ja som hrával s ľuďmi, ktorí tam mali rodičov na tribúne a kričali po tých deťoch, že prečo nehrá môj syn a prečo dajte ho a zabij ho a takéto veci, vieš, že to bol futbal. No ja, môj otec to nikdy nebral tak vážne, lebo chcel, aby som hrával tenis, takže to bolo také, že no akože, a nechcel, akože nikdy ma netlačili do ničoho, to bolo super. No ale... na tenise sa nekričí až tak veľa zabij. Nie, ale nie tam ti práve, že tam ten týpek, že hovorí quiet please, ano. Quiet. Hej, to je presne opak. No šej, to je tiež také, že? Ja neviem, čo by som toto vydržal. Ako náhle ty budeš, poprosím ticho. No, budeš viesť svoje dieťa k športu? Už to robím, jasne. Hej, florbal mu. A je veľmi dobrý Arturko. Kúpili sme mu taký malý basketbalový kôš a reálne, že je no, oveľa úspešnejší ako Júka napríklad. Čo je, že halus z nejakého dôvodu. A hej, kope veľmi dobre, akože teraz Simona hovorila, že však kope lepšie ako môj 9-ročný syn. Ale hej, jasne, hej, robíme všetky športy, mám hokejku, skateovať bude, už teraz akože ale na fingerboarde, kámo, vieš, ak je to zlaté? No. Dá si sám na zem fingerboard, lebo púšťal som mu skateové videá. A ja som pozeral jedno SLS-ko livestream, tak on normálne, že zažratý bol do toho a teraz položí si normálne tech deck na zem a robí na ňom, že hop, hop, ejba, že bráško, ježiš, strašné. Čiže určite bude skejtovať, ale bude skejtovať asi inak trošku ako ja. Bude musieť mať helmičku a toto. Proste chcem, aby začal jazdiť skoro, čo znamená, že bude mať helmu a chrániča. A ja tiež. U nás ja budem proste, pôjdem príkladom. Niekde u nás učí, akože normálne, že má lessons na skate?
sú, kámo, na Gercenovej to niekto robí a zdá sa mi, že aj je nejaký chalan, buď na východe, alebo vo Zvolene, alebo tak, je, čo má normálne, že skate školu, ako keby, no tak je to dobrovoľná aktivita. Jo, jasne. Stretávajú sa každú stredu po obede skateparku akože, a on tam akože učí decka úplne basic veci. Však z východu máme aktuálne asi nášho najstamejšieho skatera, ne, Ríša Tureho. No tak áno, máme Ríško Turi, Marek Zápražný je z Malaciek Zápražný. Ale Marek je v Barcelone. Ne, a Marek bol tiež v Amerike, teraz Barcelona, on bol potom profik za Primitive, pre Boha. To je, jasné, ale však akože... Brutálnejšia skateová firma. On, ak sa najmilím, je iný slova, ktorého sponzoruje v rámci skateboardingu Nike, ne? Aj, no, nie som si istý. Podľa mňa je iný. Akože už majú viacej, ale takže profi normálne, že naozaj je sponzor. Lebo viem napríklad, že v Čechách je David Lu, ktorý akože učí decka skateovať a teda, čiže akože viem, že tam to je nejako rozvinuté, ale tiež to viem, že si bude aj teraz. Bude aj teraz. A túto mne sa zdá, že v Gercenke to je tiež na skatepark Gercenova. Cool, cením. Čo Teo Kuhn postavil a táto banda ľudí vybavila. Teodor Kuhn je veľmi že dôležitá osoba v bratislavskom, alebo podľa mňa celoslovenskom skateboardingu, fakt, že dáva do toho veľmi veľa voľného času, aby sa tu diali veci. Aj stavajú skateparky, vybavujú, chodí proste po úradoch, dáva, že ahojte, všetci tu máte 92 rokov, takže viem, že vás to nikdy nenapadlo. Ale vieme toto postaviť, aby všetky tieto deti sa nemuseli vám brúsiť chodníky pri jednote, alebo vieš, čo mi proste hoci. Áno. Áno. Ale čiže chcem, áno. Ale zase ja budem úplne hoci čo podporovať. Ja no jasne. Mienim urobiť to tak, jak proste moji rodičia robili mne. Je to decko s vysokou veľa energiou a náročnosťou, budeš robiť všetko. Budeš robiť absolútne všetko. Proste vyber si, čo chceš. A ono sa to potom vyprofiluje, vykryštalizuje. A plus hlavne ty vole, nevieš, aké budú športy? No jasne. Tak to za 10 rokov bude ty vole hobby racing, hobby... Nikde nevieš. Reálne nemáš. Šajnu, čo bude. Áno, áno. Aj hobby racing. To už tak... nebude. No. To o 10 rokov, čo si to už bude iné. No, vieš, to už budú mať iba naozajstný metal bar. Virtuálnu realitu a budú naozaj mať koho kone pred sebou, vieš? To už... naozajstný metal. No. Pokiaľ niekto naozaj urobí naozajstný metal bar, to Ivana bude, že najbrutálnejšia soccer mom, ktorá bude. Ona tam bude na tribúne normálne. Ideš, chytíš to. Jež, to by bol sen. Kebyže Artur vie hrať naozaj s ním metlobal, Júka proste, podľa mňa by, že vybuchla od šťastia. Reálne by nebolo schopné. Myslíš, že by bol skôr stíhač, alebo ako vidíš jeho šance na metle? Neviem zatiaľ ešte, ale možno bude čungus, možno bude vysvetlý, takže neviem. Šance na metle. A však to, že to, není to podľa mňa akože však pri tej technológii dronov a všetkého, čo je teraz, to je fakt je to, no jasné. Je to veľmi reálna vec. Že sa bude. No teraz som pozeral tú show na Markize Jama Levová a týpek tam došiel, že on ide vymyslieť taxi, ktorý vyzerá jak UFO. A nemyslím toho psa môjho, ktorého som spomínal, ale že reálne, že proste to bude pre jednu osobu, zobere to človeka nastupí a preniesie ho to z jedného bodu do druhého a proste bude lietať a nemusí to ovládať nič. A dali hlove? Ale ono také veci už sú. Sú, len tam je, vieš, nie je problém, však no to vysvetoval pilot, že... Volá sa to tá Fabia odnáka. Volá sa to baterka. Ale pred 5 rokmi sa to predávalo naozaj 27 tisíc. Fakt? Kvadrokoptera, kde normálne nastúpiš, vyzerá to jak... A sám, hej? No jasne, len to má 4 vrtule. A vyvezete to, prenesiete to dron automaticky tam, kde si to nastavíš. A čo stojí takáto cesta, Frank? No to neviem, ale vtedy to predávali na LZ akože predobjednávka za 25 tisíc, ale nikto nikdy to zatiaľ nelicencoval v celej Európe. Ak niečo na mňa vrieska bezpečnosť, tak je to, že veľký stroj so 4 rotujúcimi čepelami, no, ty si ktorý ma vyzdvihne pred krčom. Ty si zavretý v kokpite. Akože... Ja viem, ale rozseká to všetkých mojich kamošov. Ktorí sa s tebou dojde rozlúčiť. Vieš, mačka je na dvore. Miau. To boli včera s Kubom v krčme, tak sme sa vrátili rozsekaní. Lebo Kubo išiel preč. Každý niekto hlavu stratí. Akože vôbec, toto vôbec není problém postaviť ani naprogramovať, vlastne všetko to ale už je. Ale ten pán, čo bol v tej relácii, vyzeral, že s tým má problém inak. No jediný problém je batéria. Lebo nikdy nevydrží viac ako 20 minút vo vzduchu. A už teraz je, vidím, kámo, už teraz vidím Stridera, ako ide z nejakou škatulkou a tak to ťa vypne a pošlo ťa niekde vočie hrdlo 72 a ty s tým nič nebudeš moc zrobiť. Ináč ako, že GPS blokovanie na takéto zariadenie môže byť dosť veľmi fatálny následok. Jasné. Toto vravel týpek s lietadlami, čo sme ho tu mali, čo vyrába lietadla, že ty vlastne ako náhle máš dolet už len pol hodinu, no. Tak to je núdzové pristátie, že už ťa letisko rieši ako núdzové, akože okay. Núdzové pristátie. A všetky tieto veľké drony
majú baterku max do pol hodiny, že ty vyletíš a už si núdzový let pre všetkých, čo riešia nejakú letovú prevádzku, že ty si odštartoval a už si v ríti. No keď sme pri refresheri, tak ty tam momentálne robíš čo? Momentálne, vieš čo príde? Keď ti dajú metlu do rúk, tak sa posnažíš. Tak metlobál. Tak metlobál. Keď ti dajú toho koňa na metle, tak hobbyhorsing. Vieš čo, teraz je to také, že nemám okrem Otvor som dole, čo je formát, ktorý som teda točil aj túto s pánom Lužinom, nejaký stabilný asi, ktorý by som vedel vypichnúť. Mm-hmm. Dlho som fungoval na formáte backstage, kedy som chodil mapovať najprv nejaké akože hudobné akcie, potom to prerastlo aj do nejakých športových akcií a tak ďalej, že vlastne však backstage máš skoro všade. Áno. Kde sa akože niečo organizuje a vieš to nejakým spôsobom zachytiť, ale teraz je to také, že Otvor som dole a tam si tiež ľudia začali uvedomovať, že nechceš púšťať sa aj úplne do svojho súkromia a prečo by tam vlastne mal byť cudzí človek a pýta sa ťa hovna. Takže to je ťažšie a ťažšie získavať nejakých nových ľudí, ktorí sú ochotní ťa pustiť k sebe. Ale toto je asi taká akože hlavná náplň. Už menej chodím do mesta točiť ankety s ľuďmi, čo bolo akože mojou náplňou veľmi dlhé roky. A neviem, či mi to ani chýba, ale akože bolo to super. Stále to hodnotím ako kladnú časť tejto práce. Avšak to bolo strašne, kámo, tých 7 rokov bolo takých, že naozaj tam sa toho vystriedalo hrozne veľa. Na mňa ako keby sa aj skúšali nové koncepty, by som povedal, že naozaj sme mali veľa rôznych takýchto pokusov, niektoré nevyšli, niektoré potom vychádzali nie úplne pravidelne, lebo proste sa na to nedali zohnať ľudia a to ďalej. Takže teraz je to už také akože definované v tomto, viac menej, že niečo, čo ja vytipujem, už aj teraz dokážem vytipovať nejaký akože formát akcie, kde pošleme niekoho iného a ja sa sústredím iba na to, čo mám rád. To znamená, že toto Otvor som dole mi stále nejakým spôsobom akože hrá v hlave, že baví ma to a do toho akože idem teraz presne na to. Však to je dobré, však to sa dá regulovať. Akože a ja som tiež povedal, že nenatočíte túto izbu a túto, lebo nechcem, aby ste... Hej, nakoniec sme točili u susedov, vieš. No, akože, ale vieš si to vyregulovať, vieš, proste len... Áno, jasné. Toto je akože... moja obývačka, viacej vám neukážem, táha. Akože mne to napríklad s refresherom nikdy tak... Mne s refresherom akoby zastal čas niekedy, že ja som si neuvedomoval, ako dlho ten formát už beží a pritom on naozaj už dlho išiel a mali sme natočených veľa dielov. Vieš, že ja poviem aj o tomto Otvor som dole, že ľudia ťa už nechcú púšťať akože k sebe domov a na druhej strane ja si uvedomím až teraz spätne, že my sme tých dielov natočili fakt veľa. A vlastne, som za to proste, že rád, lebo videl som veľa rôznych bytov a preto som si mohol vybrať ten správny. Ty si teraz vlastne, ty si kúpil byt vlastne? Nedávno relatívne, si, no. Si nový majiteľ nehnuteľnosti. Hej, áno, stres, ale aj potešenie. A ty si ho kúpil normálne, že cash, či hypotéku si to tu ideme hovoriť, kámo, ja teraz normálne dostajem hejta. Hej, vyplatil som ho cash. Tak sa to robí. Tak sa to robí. Tak sa kúpil. Ale nebolo to mojou zásluhou. Nech akože nikto nemá veľké oči. Kebyže sa nestane nejaká tragická udalosť v mojej rodine, tak nepodedím peniaze a nemôžem si kúpiť takto byt. Išiel si do toho obchodu? Hej. Špeciálneho? Áno. Že dáme ti byt cash, ale... Áno. Presne, ja by som bavil... A keďže nevidím, že by ti chýbali prsty, tak... Hej, že čo poruchneš? A ja taký, že fú, moje zdravie už aj tak pošramotené, tak čo? Že babku bereš? Hrozné, bože, nie. Rezný peace, ale nie, akože tým, že odišla babička, zdedili sme veľký byt, ten sa predal a aj tak som ho kúpoval akože vo veľmi zlej situácii s nehnuteľnosťami. To som akože dosť preklinal Slovensko. Ako je možno, že tuto bola takáto bytová naozaj, že cena, to som nepochopil doteraz. V Bratislave. To ja nechápem, ako platíme 20 eur za krevety v Bratislave niekde a proste, že presne akože kúpuješ si byt a stojí toľko peňazí, čo si sa zbláznil. Však sme v Bratislave. Ja. Nie sme kámo nikde v civilizovanej Európe. Jo, máme tu, že Praha je oveľa lacnejšia ako Bratislava. Ale nie na kúpu bytu. No tam, nie, tam nie ale na povedal, život, na život je. Je to je neuveriteľné. Je, a hlavne akože keď sa bavíme o tom, že radi chodíme navštevovať nejaké reštaurácie, no. Že sa nestravujeme iba doma, tak áno, akože v Prahe sa nájde geniálne reštaurácie za polovicu ceny. No jasne, ale že v lepšej reštaurácii. No oveľa. Jo. To je úplná nechcem halus. Tu teraz demotivovať nejaké akože gastroprevádzky u nás, ale... Nie, len naozaj... ceny. Len ceny proste. Hej, ja nemám rád, akože v tomto napríklad, keď sme sa bavili o Stricovi Filipovi, tak ja nemám rád taký ten mindset, ktorý on nastavil, že vy mi píšete, že to je drahé, ale kamo dáš si v mešťanskom pivovari za 27 eur rebierka, to je akože v pohode? No. Akože... A to teraz, akože, čo sa, nejdem tvariť, že si milionár, že je to za mňa ok, je to skôr také, že si nechám srať na hlavu s prepačením a teda, akože, mám rád aj mešťansky, ale je to za mňa, akože, strašne prepálené. Ja,
Plne súhlasím. Ďakujem. Absolútne plne súhlasím. To sme presne minule riešili, že v Prahe, či kde sme boli, že je to strašne, že za priemerné alebo až šity služby v Bratislave platíš také prachy, že potom, keď chceš tú kvalitu, tak je to nonsens, čo za to dáš, vieš, dovidenia. Ja som mal teraz s kolegom, s ktorým robím podcast s kamerátom na obede a boli sme sa nájsť v Súpe, čo otvorili na novo, na Konventnej, akože však je to bistro, ale akože normálne, že som nechápal ešte 2 hodiny potom, že som za obed pre dvoch, čo on si dal akože okrem polievky a hlavného ešte aj dezert, a ja som si dal k polievke a hlavnému ešte pivo, platili že 22 euro a normálne, že som na tým 2 hodiny rozmýšľal, že jak to je málo. Hm. A myslím si, že za akože normálny obed by to malo byť, že štandardná čiastka, ne? Neviem, jo. Že... Toto mi to trošku prekáža, že sa tu ideme pozerať na tie ceny, že to je OK, ale není to OK. Není to OK, vôbec to není OK. No. Akože, že mne keď prídu kamaráti, čo žijú dlhodobo v Prahe do Bratislavy na víkend, oni že boha, ja tu miniem za 2 dní necelé toľko, čo v Prahe za týždeň. Jo, no? Presne. To je akže absolútne. Boli sme v Prahe, chápeš, traja chalani, natočali sme tam ľuži v Čakavi a sme si spravili. Našli sme reštiku, ktorá sa volala Pivo a Párek, došiel typek, že to si dáte? A Franky kofolu a klobazu. Typek, že si robíš piču so mňa, Braško. Ešte po slovensky. A dobrá aspoň, Frank. Nadrzáka úplne. Ešte normálne, že začal Liptovsky zaťahovať, aby viacej sral toho Čaka. Ježiš, to bolo tak smiešné. Ale som dobre, lebo ja som zdal nejaké utopence a potom som sa zgrcel, takže okay. Ty si mi posielal nedávno, keď som bol teraz v Prahe, srdiečka na ten sandvič Rodeo. To je super vec inak. Áno, áno. To je výborné. Aj teraz by som, chcel som ísť teraz do Prahy a moja pani povedala, že sme chorí, že nejdeme. Praha je extrémne aj na gastrovilet. Akože naozaj no? Veľakrát som na absolvoval iba na tak Prahu, že vyslovene sa ísť iba nájsť. Jesť, vyspať sa, nájsť a ísť domov. No, super. Áno. V tomto smere akože. No, čo ste netka, ideme končiť? Môžeme. Už rozprávame sme vlastne príliš, nepovedali nič o tom, čo robíš. To moderuješ. Moderujem. A moderujem naozaj z každého súdka, akože tento mesiac ma ešte čaká oktobri Barber Battle a to ma tak 80% ľudí stále nevidelo bez čapice, ale aj tak som dostal túto ponuku. Robili sme aj v Prahe napríklad nedávno akciu z The Streets, shoutout, lebo veľmi príjemné v skateparku Vltavská, teda musím na to, že sme sa bavili o skateovaní. Tam to krásne vyzeralo, no. No, to bolo veľmi podarené. A tak akože čo príde, ale akože sústredím sa viac menej na ten streetwear a tieto veci, ktoré ti boli súdie, vysvetlím ti niekedy pri pive. Dobre. Ja dúfam, že divák je vzdelanejší ako ja. A nemusí byť. Akože keď nie, tak... Ale pravdepodobne je. Je dosť veľká pravdepodobne. Dobre, tak povedz niečo šteniatkám na záver, daj im nejaké posolstvo, typu posolstvo. Ja idem, máme tu ešte nejaké handry? Dostaneš od nás brutálnu limitku. Ďakujem veľmi pekne, páni. Posolstvo. Čo ja viem, aktuálne ma nenapadá nič nejaké hlboké. Poviem iba, že ďakujem vám všetkým trom, že som tu dneska mohol byť. A som rád, že sledujete Lúživčáka a že vás to baví, pretože chalani to robia super. A nech im to vydrží čo najdlhšie, pretože na Slovensku nevzniká toľko formátov, ktoré sa podľa mňa dajú počúvať alebo pozerať. Ja to teda skôr počúvam, ale to už som ja. A keď chcete pozrieť niečo zo sveta módy, rapu alebo niečoho, čo nespadá do tohto kresla aktuálne, tak go and find me. Kazety F-Tapes. Je to tak, Kazety F-Tapes. To vieš napísať. Our podcast. Ďakujem páni vám, ďakujem vám, že ste to pozerali. A majte sa krásne. My sa vidíme určite v najbližších formátoch niekde. Buď s tebou. Čau, Rybička. S tebou. A takisto je s tebou. One Franka love, one gang. Franka nikdy neuvidíš. One love, one life. Rest in peace, Oli Freak.